Takže dobrý večer všetkým, vítajte späť na Parabellum. Ako vidíte, dnes večer tu máme dosť hostí. Niekto sa pýta, či Moro to zvládne, alebo nie, Moro to zvládne. Tu sme. A zápasy, kým drží pripojenie, pretože on je samozrejme stále na cestách, takže pripojenie... To závisí od miest, takže tak. Ďakujem Eduardovi a Danielovi, že sú tu. Začneme naplno. Využíme to, kým má Daniel dobré pripojenie. O chvíľu prídu aj generáli, kapitini, Giorgio, Arfaras. Práve sme o tejto správe diskutovali v zákulisí s Fontánom. To znamená, že krajiny Perského zálivu rušia obmedzenia, ktoré práve zaviedli deň predtým. Tento signál by sa dal čítať ako pokus pred 24 hodinami stiahnuť sa z obnovenia amerických operácií. A teraz, možno pod nátlakom, opätovné otvorenie, pretože bez tohto otvorenia by nebolo možné, povedzme, pokračovať v operáciách, ktoré by možno Trump chcel obnoviť. Správy spred hodiny, teda úplne čerstvé. A ďalšia správa, ktorá sa potom bude široko diskutovať, aj so všetkými satelitnými snímkami a tými obrovskými. Veľmi zaujímavý článok, ktorý vyšiel vo Washington Post, kde prakticky prostredníctvom satelitných snímok je jasné, že Irán zasiahol oveľa viac amerických vojenských zdrojov, než bolo uvedené. Dokonca je v platnosti cenzúra, ktorú americká vláda uvalila na dve spoločnosti poskytujúce satelitné snímky, aj komerčné. Je to na požiadanie. Nie úplne ich cenzurovať, ale zverejniť ich až po vojne. Povedzme, že ich zverejnia neskôr. A toto dokazuje, že v skutočnosti utrpali oveľa viac škôd, než priznali. A toto všetko s použitím satelitných snímok, ak si pozriete článok, nájdete tam všetky odkazy. Dokonca sa ukazuje, že škôd je ešte viac, než tvrdili aj samotní Iránci. Toto hovorí článok, čo je tiež zaujímavé teda. A toto veľa hovorí o nákladoch tejto vojny. Pred pár dňami som sa tiež pozeral na náklady, ktoré už prekročili 200 miliárd, a to vrátane škôd a prevádzkových nákladov. Aha, už prišiel aj Georgia. No, v Amerike, keďže Trump stále hovorí, zničili námorníctvo, že urobili, čo chceli, a potom každý deň vyhlasuje otvorenie prielivu. Ale tak to nie je. A je jasné, že rokovania, ktoré prebiehajú cez Pakistán, možno majú aj tieň Číny. Budeme o tom hovoriť, pretože je tu dosť zvláštne, nie, že sa odohrávajú práve tam. Ako americká verejnosť prežíva toto neustále naťahovanie a ustupovanie zo strany Trumpa? Videl som tí najväčší, řekme, americké programy, i tí trochu satirické. A všetky sú samozrejme mimoriadne sarkastické. O Trumpovi by sa dalo hovoriť stále ďalej. Vyhrali sme v každom momente, sme blízko spojenia, verejnosť tomu verí. V Amerike je o tejto veci diskusia. Uvedomujú si, že sa to stalo patovou situáciou? Nech sa páči, Daniela. Počúvaj, nech sa páči. Daniele, počuješ ma? No ne. Nepočuješ Danieleho? Daniele? Prezident. Teraz vás počujem. Počujete ma? Áno, počujeme ťa, pokračuj. Perfektne, vypol som video, pretože je to veľmi slabý signál. Som v Paríži, zajtra je štátny sviatok, pretože na rozdiel od Moskvy sa v západnej Európe oslavuje 8. máj. Koniec druhej svetovej vojny v Európe. Takže môj dojem, aj keď sledujem správy, ktoré si práve zdôraznil, je, že Trump podľa časti republikánov v kongrese sa dostal do situácie, z ktorej sa v skutočnosti nedokáže dostať. V tom zmysle, že všetci, ktorí sledujú tvoj kanál, si budú pamätať, že v roku 2015 Obama urobil kompromis, ako všetky kompromisy, s obmedzeniami a výhodami.
Trump hneď ako bol zvolený, tento kompromis zrušil. A v podstate vo Washingtone prevláda dojem, že Trump sa sám zaviazal vrátiť sa presne ku kompromisu, ktorý našiel Obama, ak nie k horšiemu. Všetci vieme, že režim, na rozdiel od toho, čo povedal Trump, ale aj Netanyahu, nepadol. Režim nepadol. Režim sa zradikalizoval bez ohľadu na to, čo hovorí Trump, ktorý mu zlikvidoval námorníctvo a podobne. Aj Rubio, počuli ste ho nedávno na tlačovej konferencii, hovorí, že sme ich potopili. V skutočnosti stačí trochu viac ako praku na uzavretie Hormuzského prielivu a trhy nech už idú akokoľvek. Hore dole nedokážu dôverovať kompromisu. Je tu ďalší prvok, nad ktorým v skutočnosti začína uvažovať celá Washington, pretože už zostáva len veľmi málo času. Dve veci. Prvá vec, Trump po tom, čo to odložil, teraz musí ísť do Pekingu a nájsť nejakú formu kompromisu s Číňanmi. Číňania, ktorí dotlačili Iráncov nájsť aspoň minimálne prímerie, niečo vágne. Číňania v skutočnosti pomáhajú sami sebe, ale aj Trumpovi, nájsť spôsob, ako sa dostať z toho šialeného chaosu, do ktorého sa on a Netanyahu dostali. Druhá vec, o ktorej talianske médiá, ako vidím, nehovoria, ale je veľmi dôležitá, je, že o pár dní dôjde k skutočnej zmene vo vedení Federálneho rezervného systému. Toto je ďalší bod, ktorý spôsobuje Trumpovi problémy. Prečo? Spomeniete si, že počas volebnej kampane začal silnú polemiku proti Powellovi, šéfovi Federálneho rezervného systému. Guvernér, hovoriac, že musí znížiť úrokové sadzby. Pretože mám priebežné voľby a musím znížiť cenu peňazí pre amerických voličov. Nie len, že dôjde k zmene už o niekoľko dní, ale je čoraz javnejšie, že ani nové vedenie Fedu, nedokáže znížiť úrokové sadzby. Samozrejme, ale kto sleduje tvoj kanál, to veľmi dobre vie, cena benzínu sa prakticky zdvojnásobila. Pamätám si, že počas volebnej kampane povedal, že ju zníži na polovicu. Nielen, že ju neznížil na polovicu, ale v niektorých častiach Spojených štátov, kde je historicky drahšia, napríklad v Kalifornii, niekto zverejnil snímky obrazovky s cenou 6 eur za galón. Majte na pamäti, že cieľom bolo dostať cenu na niečo vyše $2 za galón. Posledná vec. Je tu situácia, na ktorú vás upozorňujem aj v izraelskej verejnej mienke, dokonca aj v tej časti, prepáč za výraz stredopravej, teda aj medzi tými, ktorí zvyčajne podporujú Netanyahua a jeho vládu počas volebnej kampane, ktorá si začína klásť tie isté otázky, aké si kladú vo Washingtone, a to: vstúpili sme do toho, aby sme dosiahli zmenu režimu, ale táto zmena sa neudiala. Irán je naďalej Teherán vzdialený 2 hodiny letu od Tel Avivu. Raketová základňa, ktorá je podľa americkej rozviedky tým, čo najviac znepokojuje, mala byť znížená na polovicu, ale situácia aj tak nie je v poriadku. A Libanon? Libanon hrozí, že sa stane ďalším nekonečným príbehom, ako je ten v Gaze. Videli ste, že Hamas aj dnes ráno potvrdil, že nemá v úmysle odovzdať zbrane a naďalej ovláda veľkú časť pásma. Hizballah dostáva veľké údery, ale v skutočnosti aj naďalej spôsobuje škody Izraelčanom. Takže máš situáciu, v ktorej Trump, ale zdôrazním aj Netanyahu, sú v situácii, do ktorej vstúpili a už z nej nevedia výjsť. Niektorí, ako ste videli, urobili porovnanie. Putin, ktorý mal ísť do Kieva a za 3 dní všetko vybaviť, no Trump a Netanyahu sa dostali do situácie, kde riskujú, že sa v nej ocitnú. Každopádne, nech už uzavrieš akékoľvek prímerie, stále hrozí, že niekto môže kedykoľvek znova začať blokovať. Je tu ešte jedna posledná vec, aj ty si to videl, mnohé krajiny v Perskom zálive veľmi kritizujú Trumpovú politiku. Tu je určitý rozdiel, pretože je spôsobený rozdielnymi záujmami, ktoré súvisia jednak s geopolitickou polohou
ale aj s tým, že ekonomiky krajín v Perskom zálive neboli chránené Američanmi, americkými základňami ani americkou politikou. Najhoršie je začať vojnu a nevyhrať ju. V podstate Trump, ktorý ani nemá odvahu nazvať to vojnou, pretože by musel priznať, že prekročil zákonom stanovenú známu 60-dňovú lehotu na vedenie vojny. Aj ty si o tom hovoril, v skutočnosti hovorí o špeciálnej operácii, čo už začínajú hovoriť aj americké médiá. Už som počul hovoriť o špeciálnej operácii, tú, ktorú 9. mája Putin nedokáže osláviť, keďže na Červené námestie prichádzajú drony. Tak, to je všetko. To, čo hovorí Peskov, že to neoslavujú s výhovorkou na ukrajinský terorizmus, mi príde ako veľká hlúposť. Nemyslím si, že by Ukrajinci niekedy zasiahli Červené námestie práve v tom momente. Pravda je, že usporiadať takúto prehliadku je aj tak dosť náročné a pravdepodobne to nechcú podstúpiť, tak si našli inú výhovorku. Zatiaľ, čo si sa rozprával s Eduardom, na pozadí sme sledovali správy, ktoré vychádzajú rýchlo. Výbuchy v prístave Bandar Abbas, o ktorých informujú rôzne agentúry. Čakal som na potvrdenie od trochu dôveryhodnejšej agentúry. Reuters teraz pred 15 minútami uviedla, že iránska tlačová agentúra Fars oznámila, že niekoľko zvukov spolu s výbuchmi bolo počuť v blízkosti mesta Bandar Abbas. Doplnila, že pôvod a miesto týchto zvukov boli neznáme. Takže presne sa nevie, čo to je. Zatiaľ, čo už kolujú všetky možné konšpirácie, že Izraelčania útočia, aby v tom narobili úplný chaos. Giorgio, si tam? Žiješ a bojuješ spolu s nami? Pozrime sa, či je Giorgio nažive. Podľa mňa je jeden zásadný bod. Pozeral som tú diskusiu Trumpa s tlačou a tak ďalej. A je tam jeden zaujímavý bod, kde on v jednom momente povie, že nechce čakať na koniec prímeria, potom prizná, že je to vojna, skrátka sám si protirečí. A toto prevzali mnohé americké médiá ako pokus zakryť aj náklady a škody tejto vojny. Cenzúra je zjavná. Keďže sa zdá, že Giorgio je mimo, zatiaľ mu napíšem na WhatsApp. Zatiaľ, Eduardo, ak chceš pokračovať v téme amerických vojenských zdrojov, ktoré boli zasiahnuté so všetkými satelitnými snímkami, viem, že si urobil príspevok na X, urobil si aj zhrnutie tohto príbehu. Vyzerá to, že náklady sú oveľa vyššie, čo presne súvisí s tým, čo hovoril Daniel. Teda rôzne krajiny si začínajú uvedomovať, že hostenie amerických základní neposkytuje žiadnu ochranu, práve naopak priťahuje paľbu. Áno, predovšetkým. Dobrý večer všetkým. Ako si správne povedal. Objavila sa ďalšia potvrdená informácia, ako vidíte s prameňou, určite nie z iránskych zdrojov, ale potvrdenie z úplne západných médií, o rozsahu škôd, ktoré boli spôsobené v aktívnej fáze tejto vojny, ktorá je momentálne pozastavená. A my sme už vedeli, hovoril som o tom aj na X, o veľkej časti, možno o tej najpôsobivejšej časti. Tieto škody si určite pamätáte, hovorili sme o nich aj v predchádzajúcich živých vysielaniach, o veľmi dôležitých cieľoch, ktoré boli zasiahnuté, ako sú batérie protibalistickej obrany, radary, dokonca aj velenie a riadenie. Je tam ozvená, neviem, či môžem byť. Nie, dobre, nič. Hovoril som, že mnohé z týchto dôležitejších poškodení sú už známe. Ale to, čo vyplýva z tohto najnovšieho vyšetrovania, ktoré, ako bolo povedané, využíva satelitné snímky a práve stručne sme už, Mirko to už predtým spomenul, otázka satelitných snímok v tomto konflikte nie je banálna, pretože práve Spojené štáty krátko po začiatku konfliktu zavedli akýsi zákaz šírenia satelitných snímok. Samozrejme zo strany agentúr a spoločností, ktoré sú im blízke. Napriek tomu sa nám podarilo zdokumentovať a ako vidíte aj ďalší dokázali zdokumentovať veľké množstvo škôd. A to nám už poskytuje určitý údaj. To znamená, že dnes ani Spojené štáty v podstate nemôžu zabrániť OSINTu a ešte menej spravodajským službám nepriateľských krajín. Predstavte si prístup nie len k satelitným snímkam vlastných systémov, predstavte si napríklad Čínu alebo Rusko, ktoré majú konštelácie satelitov
ale aj využitie prieskumných satelitov na to, ako v tomto prípade, povedzme, zistiť, či útoky boli úspešné alebo nie. Skrátka, aj menšie mocnosti alebo štáty, ktoré nie sú veľmocami, môžu mať prístup k veľmi širokej škále komerčných satelitných snímok, alebo relatívne ľahko k satelitným snímkám krajín, povedzme, priateľských. Toto je dôležitý údaj, pretože potom nájdete v zdrojoch celý článok, v ktorom si môžete priamo pozrieť rozsah škôd. Ale možno to, nad čím by sme sa mali zamyslieť, je, že ani vedieť, aké škody boli spôsobené, nie je jednoduché. Ani pre útočníkov. A ako povedal Mirko, teraz sa dokonca objavuje možno ešte viac škôd, než samotný Irán pôvodne tvrdil, čo je pozoruhodný údaj. Ale podľa mňa by sme sa nad tým mali ešte zamyslieť, pretože podľa mňa je toto ďalšia z veľkých, povedzme, prehier tejto americkej operácie až doteraz. Je to, že aj keby sa všetko skončilo už zajtra, Irán dnes pozná svoje zbrane, svoje rakety, svoje drony, riadené strely, balistické rakety, samovražedné drony s dlhým doletom a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Irán dnes oveľa lepšie ako predtým vie, ktoré zbrane fungujú, ako dobre fungujú, ktoré obrany sa dajú preraziť a ktoré sa nedajú ľahko preraziť. A toho, co vidíme, je pravdepodobné, že Irán si je teraz vedomý, že má odstrašujúci potenciál, ak by opäť použil veľké množstvo takýchto konvenčných zbraní, ktoré sú dosť účinné dokonca aj proti Spojeným štátom. V budúcom konflikte, povedzme. Takže podľa mňa toto je aj dve veci, nie, Eduardo, ktoré sú podľa mňa zásadné. Keď odpovedali Izraelu, útoky neboli veľmi presné. Pamätáš si, keď sa robilo hodnotenie aj tých, Eduardo, ktoré prišli práve z tých vzdialeností? Ale väčšina satelitných snímok, ktoré vidíme, pokiaľ ide o základne v Perskom zálive, sú veľmi presné. Nie sú tam žiadne náhodné krátery a podobne. To dokazuje, že na regionálnej úrovni sú oveľa nebezpečnejší, než by boli pri výmene úderov s Izraelom. Podľa môjho názoru je to spôsobené práve odlišným použitím rôznych zbraní. Keď Irán útočí, teda keď vystrelí rakety na Izrael, môže v podstate odpáliť balistické rakety stredného doletu. Na jednej strane sú pre obrancu oveľa ťažšie zachytiteľné, oveľa ťažšie, ale na druhej strane sú aj oveľa menej presné. Jednoducho kvôli chybám, ktoré sa pri takej veľkej vzdialenosti pri navádzaní raket hromadia a podobne. A aj použitie dronov, ktoré, dobre, Izrael ich zvyčajne dokáže takmer všetky zachytiť, takže aj to je málo významné, ale aj drony na takej veľkej vzdialenosti môžeš v podstate použiť len navádzanie, povedzme GPS alebo podobný systém, ktoré sa dá ľahko rušiť a podobne a tak ďalej. Zatiaľ, čo v Perskom zálive, a tým túto tému uzavriem, v zálive je vzdialenosť síce značná, ale menšia a Irán tam môže použiť širokú škálu oveľa presnejších a ak chceme aj lacnejších zbraní. Tie isté balistické rakety, ktoré Irán používa v zálive, sú rakety, povedzme, krátkeho doletu. Potom samozrejme kategórie, môžete si pozrieť, na akú vzdialenosť doletia, ale v podstate tie rakety nie sú len lacnejšie, ale aj relatívne presnejšie. Okrem toho má Irán aj malé, povedzme obmedzené množstvo veľmi presných rakiet krátkeho doletu, ktoré môžu použiť aj potenciálne proti lodiam. V podstate teda existuje dokonca ešte obmedzenejšia kategória, čo sa týka počtu balistických rakiet krátkeho doletu s vlastnými terminálnymi senzormi, čo dnes nie je vôbec samozrejmosť. Ale aj, povedzme, štandardné rakety krátkeho doletu majú kvôli doletu a obmedzenému času letu oveľa vyššiu presnosť na týchto vzdialenostiach. Okrem toho drony, široká škála dronov, ktoré Iránci používajú, môže na tejto vzdialenosti niekedy využívať aj niektoré terminálne navádzacie systémy, aj drony. Zdá sa mi, že to bolo nedávno vidieť pri útoku na loď pri pobreží Perského zálivu. Pretože na týchto vzdialenostiach, aj keď stále hovoríme o zbraniach navádzaných za horizont, existujú spôsoby, ako ich navádzať. V podstate niektoré drony môžu byť navádzané buď použitím, povedzme, siete dronov, ktoré slúžia ako relé, v podstate s dronmi, ktoré slúžia ako opakovače, aby bolo možné navádzať dron v záverečnej fáze jeho letu. Alebo môžu byť navádzané, ako sme to videli na Ukrajine veľmi často, využívaním mobilnej siete v krajine. Skrátka, v podstate
Takže v blízkosti pobrežia krajín Perského zálivu existuje táto možnosť. Toto všetko samozrejme nie je prítomné pri útokoch smerujúcich až na Izrael, takže podľa mňa treba zohľadniť aj tieto detaily. Takže, Giorgio, chcel som sa ťa opýtať, odchod týchto krajín z OPECu, aké sú dôvody? Môže to vyvolať reťazovú reakciu? Je tu niekto, kto sa z toho snaží vyťažiť? Pretože aj tak to bola reťaz, ktorá obmedzovala možné zisky. V takejto situácii by človek chcel byť z toho vyviazaný, aby si mohol nastaviť akékoľvek ceny chce, potom ma môžeš pokojne opraviť, ak sa mýlim. Môže to byť aj naopak. Teda namiesto toho, aby niekto sledoval zvyšovanie cien, sleduje znižovanie cien, ak si myslí, že tým zvýši svoj podiel. Ale skôr, než sa snažiť naozaj pochopiť, čo sa môže stať s cenou ropy, by som povedal, že sa skončila éra tohto monopolného postavenia na strane ponuky, ktoré sa už časom zmenšovalo a teraz ešte viac. To znamená, že to nie je Saudská Arábia, ktorá riadí a všetci ostatní robia to, čo povie Saudská Arábia. Pravdepodobne existujú úvahy, ktoré sú mimoekonomické. Nejde len o to, že chcú riadiť cenu ropy. Takže, aby si zvýšil cenu ropy, musíš znížiť ponuku pri rovnakej úrovni dopytu. Takže táto krajina v Perskom zálive, ak chce mať vyššie príjmy vďaka vyšším cenám, mala by znížiť ponuku. Ale to neznamená, že ju znížia aj ostatní. Takže je to oveľa zložitejšie, než sa zdá, aj keď je to v podstate jednoduchá hra. To znamená, že dokážem zvýšiť cenu ropy, ak znížim ponuku. Ak ju však znížim ja a ostatní ju zvýšia, nestane sa vôbec nič. Takže by som povedal, že je to téma, ktorá je momentálne veľmi náročná. Ale výber momentu je samozrejme špecifický, nie? Áno, je jasné, že v tejto chvíli s tým, čo sa deje a tak ďalej, je to veľmi špecifická voľba. Ale čo sa týka otázky ropy, tak ide o to, že aj keby sa otvorila Hormuzský prieliv, ide o to, či sú ropné vrty schopné fungovať. Či všetky priemyselné prevádzky okolo vrtov, teda rafinérie, sú schopné fungovať. A či celá logistika, teda potrubia, prístavy, infraštruktúry, sú schopné fungovať v relatívne krátkom čase. Ak je ten čas relatívne krátky, teda ak nastane prímerie a úžina sa znovu otvorí, neznamená to, že zrazu všetko začne fungovať. Všetko funguje, teda ak fungujú vrty, infraštruktúry a tak ďalej, ak tieto nefungujú hneď, ak si otvoril, máš problém s plynulým tokom ropy. Pokiaľ môžeš používať zásoby ropy, tento jav sa neprejaví, ale zásoby sa postupne vyčerpávajú. Takže čím sú škody na celom reťazci vážnejšie, ak vynecháme odchod lodí, ak sú všetky škody vážne a predtým, než ich opravíš, to trvá veľa času a zásoby, ktoré máš, nestačia. Tu vzniká problém krízy, výrazného zvýšenia cien. Povedzme to takto, to, čo by mohlo zmierniť túto krízu, je časť ropy, ktorá sa vyváža cez potrubia, ktoré prechádzajú púšťou a smerujú k Červenému moru a tak ďalej a tak ďalej. Ale je to všetko veľmi ťažké pochopiť, pretože nikto nevie nie len to, aké sú škody, ale najmä za aký čas sa opravia. Čím viac času tu trvá, tým menej ropných rezerv máš v dispozícii, tým viac by mohla cena ropy stúpať. A preto sa v skutočnosti presne nevie, aká je situácia. Jedna zaujímavá vec je táto. Cena ropy, ak ju kúpite hneď, je oveľa vyššia ako termínová cena ropy, čo je cena ropy, ktorá bude o nejaký čas. Takže trhy vsádzajú na to, že o nejaký čas sa veci zlepšia. Pretože ak zaplatím za ropu o 3 mesiace menej, ako ju platím dnes, je to preto, že si myslím, že o 3 mesiace bude cena nižšia, než je dnešná cena, ktorú platím za okamžité dodanie barelu. V skutočnosti tu panuje veľká neistota. Posledná vec, prečo sa hovorí, že finančné trhy sa neboja, nie je pravda, pretože americká burza rastie najmä vďaka high-tech sektoru a čiastočne vďaka rope.
95% amerických akcií rastie málo alebo vôbec. Rastú high-tech akcie, takže pri tejto ropnej kríze sa predpokladá, že high-tech je imúnny a že aj producenti ropy sú imúnni. Takže rastú tieto dva sektory a zvyšok nerastie. Keďže sú to dôležité sektory, index rastie a všetci hovoria, že trhy sa neboja, čo nie je pravda. Ďalšia vec je, že trhy posudzujú Trumpové ekonomické politiky nie podľa krátkodobých sadzieb, ale podľa dlhodobých výnosov, ktoré vzrástli. A teda situácia, financie, okrem toho, že financie samozrejme nevedia, ako veci dopadnú, keďže sú to ľudia a tí nevedia, aká bude budúcnosť, ale aj keď sa na to človek pozrie, je jasné, že tam nie je žiadna podpora. Jediné, čo sa dá povedať, je, že sme takmer na konci. Je tu situácia podobná tej, keď Putin napadol Ukrajinu. Podľa známeho moskovského vtipu si myslel, že má za sebou nemecký priemysel, Wehrmacht, ale nemal ani jedno z týchto dvoch. Po 4 rokoch predtým si myslel, že dobije Paríž za niekoľko dní. Boli aj takí, čo to zvládli za 3. Aj v iránskom prípade ide o silné podcenenie, poviem poslednú vec, vďaka sankciám, ktoré trvajú 10 ročia, sa Iránci zindustrializovali. Sú relatívne priemyselnou krajinou, keď vezmeme do úvahy, že sú rozvojovou krajinou, vyrábajú viac ako 1 000 000 automobilov a majú 660 spoločností kotovaných na burze. Takže myslieť si, že je to krajina malých dediniek, ktorú zbombardujete a oni sa vzdajú, je fatálna chyba. Nie je to Afganistan. Je industrializovaná a tiež pomerne vyspelá. Nie je vyspelá, nie je to Švajčiarsko, ale nie je to Afganistan. Navyše je tam 90 miliónov ľudí a chcem ťa vidieť, ako by si tam nasadil vojakov v takejto situácii. Takže toto všetko hrozí, že sa z toho stane veľký chaos. Chcel som sa ťa na toto opýtať, Giorgio, lebo podľa mňa je to veľmi zaujímavé. Pozeral som sa aj na dôvody, prečo niektoré krajiny vstúpili do vojny počas druhej svetovej vojny. Napríklad Japonsko, ktoré malo zásoby ropy len na 12 rokov. Sí. Všetci tu, vrátane Číňanov, máme v tom najlepšom prípade zásoby na 1,5 až 2 mesiace. Takže schopnosť zvládať krízové situácie, ako je táto, aj keď ide len o patovú situáciu, kde sa síce nestrieľa, trhy nešalejú, ale ropa aj tak neprechádza. Ak by toto naťahovanie pokračovalo a uvidíme, nakoľko sú tieto rokovania skutočné, aké kroky môžeme v Európe podniknúť, aby sme udržali ceny dovaj? Pred 2 týždňami som sa pozeral, bolo to 1,6, 1,7, teraz je to už takmer 2, aby som dal predstavu o cene benzínu. Aké sú naše možnosti z ekonomického hľadiska a z hľadiska rezerv, aby sme sa pokúsili túto situáciu zmierniť alebo zvládnuť? Nezávisle od toho, či sa budú strieľať, ako dlho to môžeme vydržať, ak to bude pokračovať takto 3 mesiace? O 3 mesiace tvoje rezervy nebudú postačujúce. A pretože nemáš okamžitú náhradu, môžeš znovu spustiť uholné elektrárne. Dobre, ale to neznamená, že nahradíš svoje solárne panely. A už vôbec nie s jadrovou energiou, na ktorú treba 10 ročia, kým ju získaš späť. Takže vyradíš jadrovú energiu, ktorá sa spomína hlavne preto, aby sa povedalo, že stačí závislosti od ropy, prejdeme na jadrovú energiu. Ale jadrová energia si vyžaduje niekoľko desaťročí, takže ju vyradíme. Je tu možnosť viac využívať alternatívne zdroje energie, ale aj tam ich musíš nainštalovať, vyrobiť, dúfať. V krátkodobom horizonte tu máš vážny problém, ktorý zvládneš len vtedy, ak zásoby vydržia. Zatiaľ, čo vrty nie sú zničené, infraštruktúra nie je poškodená, ale aj keď použiješ model otvoreného Hormuzu, problémom sú škody pri výrobe a nakladaní ropy na lode. Najhorší scenár je, že vrty sú zničené a lode neprejdú. Ten menej zlý je, že lode prejdú, ale nie si schopný vyprodukovať dostatok. Takže akokoľvek to otočíš, ideš na zásoby. A tam sa to stáva kľúčovým bodom celého príbehu. Chyba, ktorú by sa mohla urobiť v politike, je toto. Krátkodobo môžeš tiež pomôcť znížiť spotrebné dane a potom pomôcť tým, ktorí by sa ocitli v ťažkostiach s vysokými cenami.
Ale ak kríza pretrváva, okrem toho, takto riskuješ oslabenie štátneho rozpočtu. Ale najhoršie je, že by si vytvoril motiváciu nič nerobiť. Zatiaľ, čo skutočnou motiváciou robiť viac je, keď ceny rastú. Pretože v tom momente sa začne šetriť, menej sa jazdí autom, robí sa toto a tamto. Takže sú to všetko rozhodnutia, jedno zložitejšie ako druhé. A kde jediná nádej? A tu končím svoj príspevok. Jediná nádej je, že keď všetci vidia, že sa majú zle, vznikne tlak na to, aby sa našla nejaká dohoda. Teda nikto nezíska nič tým, že to bude pokračovať takto ďalej. Nie Iránci, ktorí nemajú peniaze, pretože nepredávajú ropu. Nie Ázíci, pretože ju nedostávajú. Nie Spojené štáty, pretože sa zaplietli do vojny, ktorú nemôžu vyhrať. A tam je ten problém. Izraelčania majú všetok záujem zničiť Irán. Pretože ak by zničili Irán, mali by Turkov pred dverami. Takže aj pre nich je vhodný slabý Irán, ale nie príliš porazený. Takže nádej je, že všetci pochopia, že najlepšia situácia je nejako sa dohodnúť. Mimochodom, v poslednej dobe vidím niekoľko analýz, ktoré hovoria o tom, že tí dúfali, že sa iránske zásoby naplnia. V skutočnosti dokážu prakticky vyprodukovať a rafinovať to, čo potrebujú na vnútornú spotrebu v tomto štádiu. A otázka je pre Kocúra, teda chcel som povedať pre Paola. Ako to vidíš ty celé, táto záležitosť s vyjednávaniami, to naťahovanie, mimochodom krásne vyjednávania, pretože sú to tie známe vyjednávania v poslednej fáze, kedy ich ani nevidno. Nie sú tam ani tie dva týmy, ktoré by sa stretli a myslím, že je to prakticky celé cez odkazy posúvané ďalej. Bola to jedna z tých hier, ktoré sme hrávali ako deti, keď sa povedalo slovo prvému v rade a potom sa zistilo, čo počul posledný v rade. Ja. Zasahuje aj Mikrogato, ktorá je dnes súčasťou scény. Ako to vidím? Byl bych dosť znepokojený historickým pokročem. Protože za každým, kdy někde začnou rokovat, v nějakém koute je tam někdo, kdo připevní na stíhací bombardéry nějaké rakety, nějaké drobnosti. Takže, keďže všetko býva po troch a 2 razy už boli, chyba už len 3-krát, celý tento rozhovor, ktorý sme viedli o rokovaniach, znovu otvorení Hormuzu, opätovnom zatvorení, blokujem ja, blokuješ ty, nie, ja to zablokujem skôr a lepšie ako ty. Nespomíname tu nepozvaného hostia, ktorým je Izrael, ktorý by to dokázal vyhodiť do vzduchu za nanosekundu. A veľmi dobre to vie. Nazvime to tak. Nie je to ani rovnováha, je to skôr pozorovanie sa z diaľky, a má na to schopnosti aj možnosti. Je to činnosť. Potom bude Eduardo přesnejší. Nie je to tak, že môže zasiahnuť kdekoľvek chce, ale aj menší útok, dokonca viac než len demonstratívny, ho dokáže zložiť bez ohľadu na to, či ho Američania dokážu podporiť alebo nie. V tom momente by lopta prešla na druhú stranu, bola by dočasne v iránskych rukách. V akom zmysle? Že ak by Irán v prípade nového útoku, ktorý by všetko zmenil a ktorý by vykonali len Izraelčania, nijako nereagoval. A v tomto smysle, ak by ho nasledovali aj Američania, ktorí by ten útok nepodporili, bola by to jedna z nepriamých ciest, ako vyradiť Izrael z tohto konfliktu. Protože říká Pika, skúsil si to, ja ten nepodporím, ten druhý nereaguje, tak sa trochu upokoj. Ale to je jenom môj názor. A zvyčajne sa to nikdy nesplní podľa výrazu jeho tváre. Mikrogato. Ani on nie je presvedčený. V konečnom dôsledku by to však mohlo byť aj takto. Mohlo by to byť aj toto. Rokovanie. Niekto napísal, vlastne povedal, že v týchto posledných rokoch, 2 rokoch povedzme, krajina, dôveryhodnosť. A asertivita, čo je najdôležitejšie pre superveľmoc, teda dodržať to, čo povieš. Dávaj si pozor na to, čo hovoríš, ale potom si nútený dodržať to, čo povieš. Takže krajina, ktorá už nemá asertivitu a hodnotu, jej slovo má malú cenu. Z toho zostala už jenom krajina s obrovskou vojenskou silou. To je všetko. A to je trochu málo.
Už nevzbuzuje dôveru. Uvedomte si, že superveľmoc, ktorá už len vzbudzuje strach a nevzbudzuje dôveru, je to veľmoc, ktorá skôr či neskôr bude nahradená niekým, kto vzbudzuje o niečo menej strachu a o niečo viac dôvery. A v tomto zmysle si myslím, že sa dá aj pochopiť, že Čína, aj keď nie je úplne šťastná z aktuálnej situácie, vidíme ju ako hlavného aktéra, alebo ju nevidíme tak, ako si predstavujeme, že by mal hlavný aktér vyzerať. Aj toto je dôležitá vec, pretože si myslíme, že celý zvyšok sveta sa správa tak, ako sa správame my. Takže v tomto momente urobíme toto, pôjdeme tam, dáme, urobíme. Potom si uvedomíš, že Číňania, keďže pochádzajú z iného sveta, z iného spôsobu myslenia, robia to, čo by urobil Číňan, alebo čo vždy robili. Pravdepodobne očakávame nejaký druh hlavnej úlohy. A že Čína v tomto momente, pretože sleduje svoju vlastnú cestu a riadi sa vlastnou kultúrou, no pritom sa zdá, ako by tá cesta už bola napísaná. Pozrite sa, škoda nie je v tom, že už nemáme rakety, alebo že sme spotrebovali zásoby, alebo že ich nedokážeme doplniť, pretože to je v konečnom dôsledku priemyselná záležitosť. Škoda je v tom, že len čo vyslovíte slovo prezident Spojených štátov, všetci sa smejú. Na takej úrovni satíry to nedokázal ani fašizmus, ani nacizmus, keď robili karikatúry Boka síle, ak si to niekto pamätá. To znamená, že prísť o toto je obrovská reputačná škoda, ako sa to dnes hovorí. Z nejakého nešťastného dôvodu. Tieto rokovania, ktoré ako hovoríš, sú rokovania medzi ľuďmi, ktorí sa ani nestretnú, ani nerozprávajú. Nechávajú si listočky pod stromom niekde na takomto mieste. Ak sa aj tento raz, keď sa takýmto spôsobom vedú veľmi, veľmi náročné rokovania, stane niečo, čo zradí ducha rokovania, myslím si, že naozaj zvyšné, ak nejaké sú, zvyšné vyjednávacie schopnosti Spojených štátov nie voči Iránu, ale voči celému zvyšku sveta budú rozdrvené. Čo potom zostane? Sila istota, že kedy, možno ti to ani nepovie, ale ak sa mu zachce, jednoducho ťa vezme a zbombarduje. Pretože si mu nedal základne na Sicílii, pretože si neimportoval mäso od Montána, pretože nechceš kurčata s estrogénmi. Tak. Tam mám ešte pár ďalších údajov. Včera povedal Trump, predpokladajúc, že mu budú ochotní dať to, na čom sa dohodli, a možno je to veľký predpoklad. Operácia Big Fury sa skončí a blokáda umožní znovu otvorenie Hormuzského prielivu. Ak sa nedohodneme, začnú bombardovania a žiaľ, budú oveľa intenzívnejšie ako predtým. Ďakujem za vašu pozornosť, ďakujem. Táto vec je vybavená. Deň predtým niektoré krajiny prakticky zablokovali využívanie svojho vzdušného priestoru a tak ďalej. Podľa mňa to bol spôsob, ako sa do toho zamiešať. Ako keby chceli povedať, že s obnovením nesúhlasíme, možno aj politický odkaz, ďalší ahoj, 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 ahoj. Ahoj. Ahoj, dnes hodinu pred živým vysielaním, vlastne ešte menej pred živým vysielaním, štáty Perského zálivu s inštitúciami, ktoré blokovali Freedom Project, čo by bolo znovu otvorenie úžiny a teda opätovné sprístupnenie základní a vzdušného priestoru. Hovorím to preto, lebo zatiaľ, čo sa rozprávame, koluje veľa zvláštnych správ. Winterovi verím, pretože je jedným z mojich moderátorov, nálety na rôzne miesta na iránskom pobreží, pripisovaným nešpecifikovanému nepriateľovi. Predtým však Reuters a aj rôzne agentúry hovorili o zvláštnych výbuchoch. Keď dáš všetky tieto veci dokopy, a je tiež pravda, že sme boli na vlások od prúseru v tom zmysle, že Izraelčania už začali ničiť mosty, útočiť na nejaké ropné zariadenia a potom sa zrazu všetko zastavilo. Boli sme na krok od vzájomnej výmeny útokov. Áno, určite áno, ale ja si stále myslím, že sme úplne uprostred tohto prechodu. Pretože
Akú výhodu má Izrael z prijatia? Akejkoľvek formy amerického pseudovíťazstva, pri ktorom Amerika vyhlási, že zvíťazila a odíde. S Iránom, ktorý nebol zničený, ako požadovalo izraelské vedenie. Pamätám si, že ich minister Katz povedal, sme tu na to, aby sme Irán vrátili späť do temných storočí. Tak nejako, niečo také. Takže nedosahuje žiadny strategický cieľ, okrem všeobecného oslabenia svojho hlavného protivníka. Neprichádza. Je to ako prerušenie zápasu za stavu 0-0 a to nestačí. Takže riziko, že Izrael chce hrať predĺženie, aby vo svojej predstave vyhral, ak nie v predĺžení, tak aspoň na penalty. Ale toto nie je zápas, prepáčte za tú metaforu, nie je to typ zápasu, ktorý sa dá dokončiť. Ukončiť z pohľadu Izraela za stavu 0-0 alebo za remízy za stavu 1-1. Pretože do toho vložil príliš vložil do toho svoju dôveryhodnosť ako státu. Je pod drobnohľadom celej svetovej verejnosti. Sú tu aj ďalšie dôsledky. Izrael musí tiež zohľadniť, že veľa jeho občanov a spoluviercov žije v zahraničí. A zo zahraničia hlásia, aké sú nálady v krajinách, ktorých žijú, voči politike Izraela. Napriek tomu, že je to vysoká cena, aj v tomto zmysle, či už oprávnene alebo neoprávnene, vláda Netanyahua chce dosiahnuť konečný výsledok. A v jeho koncepcii je konečným výsledkom dostať Irán do takej situácie, aby v nasledujúcich 30 alebo 40 rokoch úplne vypadol z akéhokoľvek možného konfliktu, čo sa ešte ani nezačalo. Naopak, táto vojna v konečnom dôsledku objasnila dve jasne odlišné línie spojenectiev, ktoré na začiatku vojny neboli až také zreteľné. Mám na mysli, ak môžem ešte minútu, najnovší vývoj, teda odchod Spojených arabských emirátov z OPECu, čo nie je len otázka ropy. Je to aj otázka ropy, aj otázka ocenenia a toho, ako to speňažiť. Je to zdroj, ktorý oni považujú celkovo vzaté, že o nie veľmi dlhý čas, hovorím o 30 rokoch, už nemusí byť taký vzácny. A tiež o tom, že oni môžu obchodovať so svojou ropou, pretože majú ropovod, ktorý vedie mimo Perského zálivu. Nie je to veľa, za 1 800 000, 1 500 000 lipa rôznych vecí, ale ak sa človek pozerá len na ropu, veľa z toho nepochopí. Spojené arabské emiráty povedali, rozhodli sme sa stať pri Američanoch a Izraelčanoch. Tým myslia proti vám ostatným Arabom, ktorí ste na druhej strane? Na druhej strane je Saudská Arábia, ktorá začína hovoriť, možno aj my môžeme nájsť dohodu s Teheránom. Kto ich k tomu tlačí? Tlačí ich Pakistán, ktorý je zase tlačený Čínou. Sú to dva veľké bloky. Ak sú tieto dva bloky dnes jasné, oveľa jasnejšie, než boli pred operáciou, pred uzavretím úžiny, ktorú urobil Trump, záleží na tom, ktorý z týchto dvoch blokov sa rozhodne vyhrať, pretože jeden z nich vytlačí toho druhého. Tieto dve entity, ktoré majú veľmi odlišné politicko-strategické orientácie, nemôžu spolu existovať. Saúdski Arabi jednoducho hovoria, keďže my sme najväčší tu a vy ste najväčší tam, ak máme pár mocností, ktoré zaručujú pokoj, ale zároveň vytvárame inú architektúru. Viac menej nezávisle od fyzickej a vojenskej prítomnosti Spojených štátov, skúsme si vystačiť nasledujúcich dobrých 30 rokov. Proti tomuto názoru je napísané, nie, nemôžeme sa žiadnym spôsobom zbaviť Američanov. Vidím o Spojených arabských emirátech, vidím o Izraeli a vidím o Spojených státech, ktoré říkajú, naším cílem je architektúra, ktorá je v podstate veľmi podobná tej z minulých let, z minulých desetletí a v ne zohrávajú ústřední úlohu Spojené státy ako fyzická vojenská prítomnosť, ako prítomnosť ich meny v ropných transakciách. Jako svet, v kterém ešte stále v této části sveta Spojené státy sú ty, ktoré hovíra a řídí veci.
Takže myšlienka zhodiť bombu znamená zasiahnuť tento typ podľa mňa rovnováhy, ktoré sú momentálne veľmi krehké. Sú to tieto dva veľké bloky, ktoré sú v tomto momente prímeria. Sa navzájom sledujú. Vychýliť rovnováhu na jednu alebo druhú stranu by mohlo byť dôvodom, prečo vidím iba Izrael. Vážne přeruší příměře v nádeji, že to isté udělá aj Irán. Čím by v tom momente prinútili Američanov znovu vziať do rúk zbrane, uskutočniť ďalšie kolo bombardovania a po 14. krát za sebou vyhlásiť víťazstvo. Pretože na 9 sme sa dostali, myslím, neviem. 9, 10, stratil som prehľad. Vie to niekto? 9 krát, koľkokrát to bolo? Ani on to nevie. Toto, čo som povedal, sa Mikromačičkovi v podstate páči. Páči sa mu to. Keď sa mu pozriem do tváre, áno. Dám ti ešte jednu informáciu, vieš, zatiaľ, čo sa tu rozprávame, vychádzajú nové správy. Americká rozviedka tvrdí, že Irán môže prežiť mesiace blokádu Hormuzu. Historicky vydržal 3 mesiace. Vydržal 3. Už historicky. Ako historický údaj. Úplná blokáda, nič sa nepohne, nedám ti ani aspirín, ani balík kávy. Vydržal 3 mesiace. Takže to majú vo svojej spoločenskej, ekonomickej pamäti a vo svojom rozprávaní o sebe samých. Takže by to nebolo prvýkrát. A víte, každá generácia potrebuje svojich hrdinov. Pravdepodobne tento postoj vytvára solidaritu. Vzniká presvedčenie, že sa nepodriadime ani im. Čo je jednou z najsilnejších zbraní v prípade moderných vojen. Vidíme to napríklad aj na Ukrajine. Je to jedna zo zbraní, s ktorou Putin nerátal. Daniele, zatiaľ, čo sa toto všetko deje, Izrael pokračuje vo svojich aktivitách. Kniha ukázala, povedala, že útočia všade, bez rozdielu. Takže by som vás chcel vidieť, teba a Georgia, spoločne v zmysle, že existuje izraelský podplán, ktorý pôsobí mimo toho, čo sa deje medzi Trumpom a Iráncami. A druhá otázka, ktorá bude pre Georgia. Máme na to 4 mesiace, Giorgio, aby sme existovali. A hneď musím odpovedať. Ale áno, aj pred Danielem. Treba to urobiť. Problém sú premenné, nad ktorými uvažuješ. Predstav si, že máš možnosť pokryť dopyt po rope na X baríly. Problém nie je v tom, že máš zásoby, o ktorých poznáš množstvo, X barelov k dispozícii, alebo v Taliansku, pretože si ich uskladnil, alebo si ich kúpil od niekoho, kto ich uskladnil a predáva ti ich. O to nejde, ide o ostatné premenné. Nerobíme teda to, o čom sme hovorili predtým. Vrty, chemický priemysel naviazaný na vrty, infraštruktúry. Dobre. Keďže nepoznáš tie ostatné varianty, nedokážeš odhadnúť, ako dlho ti tvoje zásoby ropy umožnia pokračovať, ako by sa nič nedialo. Takže je to len hádanie a odpoveď je tiež len hádanie. Takže zatiaľ vidím, že dochádza k zmene v informovaní o týchto témach, čo v podstate tvrdí, že situácia sa určite zhoršuje práve preto, že sa začínajú brať do úvahy premenné, o ktorých hovorím, nehovorím, že som ich vymyslel ja, už je rozšírené, že tvoj problém je vrt. Chemický priemysel a infraštruktúra, o to ide. Odtiaľ sa dá pochopiť, koľko času bude trvať, kým opäť získame významnú ponuku ropy. Ale keďže sa tomu nedarí porozumieť, pretože to nezávisí len od vojny, ale aj od škôd, ktoré vznikli a nikto presne nevie, aké sú. Koľko času teda potrebujeme, aby sme povedali, že máme rezervy? Je v poriadku, ak chceš upokojiť obyvateľstvo slovami. Páni, sme dobre organizovaní. Ale v skutočnosti to nemôžeš vedieť, pretože na druhej strane je príliš veľa premenných a nikto ich nepozná. Takže by som povedal, že moja odpoveď na to, za aký čas to zvládneme, je, že to samozrejme neviem. Pravdepodobne v určitom bode to už nebude stačiť.
Ak je situácia vážna, v tom momente tam máš ako politická moc možnosť voľby. Buď necháš ceny rásť v nádeji, že príde nejaká reakcia, alebo zasiahneš a pokúsiš sa ceny upokojiť. Z dvoch možností zasiahnuť, aby si upokojil ceny, táto možnosť je populárnejšia, tá druhá menej a pravdepodobne práve preto bude menej pravdepodobné, že sa zvolí. Pred nami sa hovorilo o tom, že ak to trvá mesiac, 2 mesiace, potom sa to v ročnom priemere zhrnie. A ja som to chodil rozprávať ďalej. Ale ak to trvá 4 mesiace, ukradnem ti tie hlášky. Ak to trvá 5 mesiacov, kto to zvládne a hlavne aké máme prostriedky na zvládnutie takéhoto typu krízy? Tam, pretože človek môže mať všetky prostriedky, ktoré chce, ale ak nestačia, nedokáže to ani zvládnuť. A zdá sa, že Trump nás ťahá k tomuto riešeniu. Myslím si, že aj toto naťahovanie zo strany Saúdskej Arábie a ostatných krajín, ktoré im hovoria nie, nepoužívajte náš vzdušný priestor, sú to jednak technické odkazy v tom zmysle, že možno sa už chystali vyraziť a oni im hovoria, pozrite my, čo skoro budeme potrebovať. A zároveň sú to aj politické odkazy, aby sa do toho nezapájali, aj keď je potom ťažké zostať mimo. Si. Čína nakupuje, áno, ale má aj oveľa väčšie zásoby. Je pravda, že spotrebuje oveľa viac, ale má. Aj zásoby a má možnosť používať uhlie. Existujú odhady, aby sme pochopili, koľko môžu pokryť uhlím v porovnaní s využitím ropy. Aké percento to pravdepodobne je? Ja to neviem presne, ale veľmi pravdepodobne existujú. Ale povedzme, že z tohto pohľadu sú na tom dobre, pretože môžu. Majú veľké zásoby ropy a môžu urobiť to, čo sa nazýva prepnutie na uhlie. V Spojených štátoch majú viac než dostatočnú domácu ponuku ropy na vnútornú spotrebu. Bod je však iný. Ale podstatou tejto záležitosti nie je to, že Spojené štáty neprodukujú dosť ropy na to, aby nemuseli dovážať ju a spotrebovať sami. Ide o to, že ak ceny ropy na celom svete stúpnú, Američania začnú predávať ropu za vyššie ceny zvyšku sveta. To vysvetľuje, prečo cena benzínu v Spojených štátoch prudko zrástla, hoci produkujú rovnako ako predtým. Nič sa v skutočnosti nestalo. Problém je v tom, že ja ako Američan viem, že v Európe alebo inde je cena takáto a tak predávam tam. A cena stúpa. Takže nie sú imúnni, aj keď majú vlastnú produkciu, pretože trhy sú navzájom prepojené. Takže hovoríš, že kto má vlastnú výrobnú kapacitu, je imúnny? V prípade Spojených štátov nie, pretože medzinárodné ceny priťahujú produkciu Spojených štátov mimo krajiny, alebo ju zadržia v Spojených štátoch za predpokladu, že ceny budú ako vo zvyšku sveta. Takže aj oni platia rovnako veľa. A treba zohľadniť jednu nuansu. U nás cena ropy na čerpacej stanici nestúpa až tak veľmi, ako stúpa pri ťažbe. Je to preto, že existujú spotrebné dane, ktoré, povedzme to takto, pôsobia ako stabilizátor cien. V Spojených štátoch sú spotrebné dane takmer nulové, takže cena ropy. Takže je to ako efekt prúžiny. U nás sú viac stlačené. Tam nie sú spotrebné dane, takže sa to hneď premietne do ceny na čerpacej stanici, takže nech žije spotrebná daň. Teda nech žije spotrebná daň, ťažko sa to hovorí, ale v tomto kontexte povedzme nech žije spotrebná daň. S touto Georgiou by som do politiky nešiel. Nechcem povedať, nech žije spotrebná daň. Nie. Nech žije Acisa, áno, pretože je to krásny horský priesmyk medzi La Speciou a Parmou. Nech žije Acisa. Áno. Áno. Daniele, keďže si bol aj v týchto oblastiach, sleduješ to veľmi, ide o otázku paralelného izraelského plánu. Ale chcel som vidieť aj americký názor, keďže viac menej všetci si myslia, že do tohto šialeného projektu ich vtiahli Izraelčania. Mikrofón, tu som teda. Toto je veľmi dôležitý bod. Udalosti v Gaze, teda izraelská reakcia na útok Hamasu zo 7. októbra 2023.
Zasiahlo to a zradikalizovalo americkú verejnú mienku. Spomínali sme to pred niekoľkými týždňami. Existuje generačné rozdelenie, takže povedzme demokrati mojej generácie, teda baby boomery dalo by sa povedať, zostávajú vo veľkej miere proizraelskí. Mladí demokrati sú, ako vidíte z prieskumov, čoraz viac na strane Palestínčanov. Takže, aby sme to veľmi zjednodušili, čo je na tom prekvapivé? Rovnaká rozdelenosť aj v rámci republikánskeho sveta. Aj medzi mladými republikánmi sa totiž začínajú objavovať signály, v ktorých sa žiada zásah. Prerušiť zo strany Spojených štátov amerických vojenskú pomoc, ktorá je, myslím, 3,5 miliardy dolárov ročne pre Izrael. Nie je to veľká suma, ako napríklad tá, ktorá za 2 týždne Trump vyhodil preč, pretože sa mi zdá, že výpočet je okolo 25 miliard dolárov za 2 mesiace, koľko zatiaľ stála táto operácia proti Iránu. Ale signál je ohromný, aj keď sa v myšlienkach vrátite späť. Voľba starostu New Yorku veľmi významne rozdelila jednu z najdôležitejších židovských komunít na svete, ak nie najdôležitejšiu na svete, a vplyvnú vo svete. Takže je tu, ako by som povedal, Toto je prvýkrát od založenia štátu Izrael, čo sa toto všetko deje. Povedzme, že existuje aj veľmi pochopiteľné historické vysvetlenie. Moja generácia vyrastala s tým, že Shoah, holokaust, bol považovaný za absolútne zlo, aj keď nie priamo. Boli sme veľmi ovplyvnení neuveriteľnou vážnosťou toho, čo sa stalo ľudstvu. S pribúdajúcimi rokmi je jasné, že máš tendenciu strácať pamäť. Vidíš aj situácie, ktoré ťa nútia prehodnotiť rebríček hodnôt. Dám vám len jeden príklad. To, čo sa deje na západnom brehu Jordánu, je neuveriteľne vážne. Ale nie preto, že je tam vláda Netanjahu alebo iná vláda, ale preto, že je tam časť Izraelčanov žijúcich na okupovaných územiach, ktorá očividne chce zbaviť sa prítomnosti Palestínčanov a chce sa ich zbaviť porušovaním akýchkoľvek demokratických pravidiel. Demokracia, ak sa chodí na voľby, hlasuje sa, potom sa určí, kto vládne a kto je v opozícii. Tu je očividne časť izraelskej spoločnosti mimo kontroly aj izraelských úradov. Nepodceňujte to, pretože podľa mňa je to pre izraelskú spoločnosť oveľa vážnejšie ako to, čo sa deje s Hizbalahom. Všimol som si jednu vec, bol som tam, áno, dobre, že si to pripomenul, bol som tam. Pre tých, ktorí trochu poznajú Izrael, ak máte predstavu, ako vyzerá mapa, úplne na vrchu, na samom vrchu, je jedna z tých oblastí, ktorá bola potom vybraná. Je tam jedna. Metula, čo je mestečko, sa nazýva prst Izraela, pretože je obklopená z 3 strán Libanoncami, hneď napravo je Sýria, na severe sú, keď ideš do Metuly, 20 metrov od teba prechádzajú bojovníci Hizbaláhu s vlajkou vo vetre. Prečo to hovorím? Pretože je pravda, že libanonskú spoločnosť sme už spomínali pred mesiacom a pol, pre tých, ktorí mali možnosť nás počúvať. V libanonskej spoločnosti existuje rozdelenie. Medzi šítmi, povedzme politickejšia časť šítov, hovorí: musíme dospieť ku kompromisu a snažiť sa dohodnúť s Izraelom. Ale napríklad, všimol som si jednu vec. Desiatky tisíc libanonských šítov, ktorí žili na juhu Libanonu, keď sa vrátili na juh Libanonu. V posledných dňoch mnohí z nich mávali vlajkami Hizbaláhu. To je môj dojem, ale je to naozaj len dojem pouličného reportéra, že Hizbaláh si stále udržiava značnú podporu. V spoločnosti južného Libanonu, ktorá nie je celá šítska, sú napríklad niektoré dediny kresťanské. Ale mám dojem, že rozdelenie, ktoré existuje v šítskej spoločnosti, nie je také silné, ako si mnohí myslia. Aj v Jeruzaleme si to mohli myslieť.
Ak si spomeniete, pred mesiacom a pol sme tam boli. Upozornili sme, že Trump a Netanyahu v podstate viedli dve vojny. Dve rôzne vojny. Bombardovali to isté miesto, ale s dvoma rôznymi stratégiami. V istom momente, ak sa pozriete, pred niekoľkými týždňami Netanyahu v podstate prestal bojovať proti Iráncom. V podstate musel prijať, že celá situácia je v rukách Trumpa a presmeroval diskusiu na Libanon, pričom získal 90% izraelskej spoločnosti. Aj tí, ktorí sú v opozícii a nenávidia ho, chcú ho vo väzení, podľa mnohých by si to zaslúžil, nie z politických dôvodov, ale práve kvôli korupcii, kvôli trestným činom, bežným trestným činom, prepáčte mi tento výraz. On, jeho manželka a jeho syn. Syn, ktorý je už 3 roky v Miami, sprevádzaný izraelskými agentmi. A nikdy nejde bojovať. Nikdy nejde bojovať. Syn Jair je v Miami, takže máš problém. Krajina je vo vojne. V skutočnosti je mobilizovaná už 2,5 roka. Každý, kto pozná históriu Izraela, každý, kto pozná príbeh Daniely, Sa pýtali práve na toto, dokedy si Izrael môže dovoliť takúto mobilizáciu. Pokračuje. tak kto nás počúval na začiatku? Ak sa pozriete, na stránke Jeruzalem Post boli práve dnes večer zverejnené dve veľmi zaujímavé analýzy. Jeruzalem Post je stredopravicový denník, voči Netanyahuovi je zvyčajne veľmi kritický. Samozrejme, nie je to krajne ľavicový denník. Je to denník, ale dobre. Dve veľmi zaujímavé analýzy k tomuto bodu, ktoré hovoria: vypočujte si jednu vec. Sú to 2,5-3 roky, čo udržiavame spoločnosť mobilizovanú, pokiaľ hovoríte, že máme cieľ. Pred Vianocami Netanyahu povedal: zvrhnime iránske vedenie. No, je máj, iránske vedenie nie len, že nepadlo, ale je ešte radikálnejšie. Druhé, vyžeňme Hizballah z južného Libanonu a prestanú bombardovať sever Izraela. Je to výborné, ak sa ti to podarí, ale nie po 2,5 roku. Každý deň informácie. Izraelské médiá hovoria: zasiahli sme 10 základných Hizballáhu, ktoré boli práve tam. UNIFIL ich nesledoval. A potom povieš: dobre, teraz keď si ich zasiahol, problém je vyriešený. Nie, toto je ten politický bod. Tu si sa evidentne zamotal do situácie, v ktorej sa nedokážeš pohnúť ani dopredu, ani dozadu. Vo voľbách v októbri, pretože my stále hovoríme o voľbách, ktoré, trvám na tom, Trump sa bude snažiť v novembri neuskutočniť. Ale Netanyahu... Daniela, chcem ti povedať ešte jednu vec, pretože Jerusalem Post, ako hovoríš ty, je tiež kritický voči Netanyahuovi. Otázka, ktorú si kladú, je presne táto. Izrael potrebuje dlhodobú stratégiu voči Iránu, boja sa americko-iránskej dohody. Pretože potom si človek povie, na čo bola celá táto trojročná vojna, ak nakoniec neodstránime to, čo bolo pre nich hlavným problémom. Presne, toto je jedna z dvoch analýz, na ktoré som odkazoval. Pretože izraelská spoločnosť je zaujímavá. Je to veľmi zložitá spoločnosť, ale veľmi živá. Teda tam, kde je politická debata pre tých, ktorí navštívili alebo videli zasadnutie izraelského parlamentu alebo Knesetu, je taliansky parlament s polkom báboviek. Niekedy to skôr pripomína niektoré scény z Južnej Kórey. Spoločnosť je veľmi rozdelená, je veľmi polemická a potom je to relatívne malá spoločnosť, kde sa vedúce skupiny navzájom poznajú, rozprávajú sa. Dám ti príklad. Keď hovorím o Metula naozaj, vidíš? Alebo keď si išiel do Gazy zo Sderotu, videl si na balkónoch oproti Sderotu z Gazy raketové stanovištia Hamasu. Tam je krajina veľmi malá, my sme zvyknutí pozerať sa na tieto krajiny na mapách, ktoré nám nedávajú pochopiť, aká je malá a aká klaustrofobická je tá situácia. Ak to v skutočnosti nedokážeš, pretože si v podstate vyľudnil juh Libanonu, prinútil si obyvateľov odísť, takže ktokoľvek z nás, a ja sám, ktorý nie som odborník ako generál Kapitini, chápe, že ak vyčistíš časť krajiny,
no jednoducho ju vyprázdniš. A potom, keď sa civilné obyvateľstvo vráti, je pokoj. Ale evidentne si to buď nevyčistil úplne, alebo sú tie kolúzie, a ja na tom trvám, aj medzi civilným obyvateľstvom veľmi silné. A každopádne o to tu ide. To hovoria aj analytici dnes večer v Jerusalem Poste. Ale ty, po 2,5 roku, čo si dosiahol? Prečo ty? Netanyahu, riskuješ, že dopadneš ako Trump, ktorý riskuje, že dopadne ako Putin? Teda všetci tí, ktorí bojujú ako prví. Giorgio Alfaras, ktorého pozdravujem jeho. A Anna hovorila o impériu. Ja 18 rokov vo Washingtone vám musím povedať, že americká ríša bola v úpadku. Na to sme my, cudzinci, nemuseli prísť, aby sme to pochopili. Mnohí americkí analytici to hovorili. Pravda je, že Spojené štáty americké prešli z impéria na superveľmoc. Upozorňujem vás, že nedávno sa objavila táto chyba britského veľvyslanca vo Washingtone, ktorý povedal skupine študentov. V skutočnosti historicky preferovaný vzťah medzi Spojenými štátmi a Veľkou Britániou, ktorý bol do veľkej miery vymyslený, v skutočnosti existuje len medzi Spojenými štátmi a Izraelom. To znamená, že impérium sa stalo superveľmocou, ktorá má v skutočnosti veľmi málo spojencov. Ešte na jednu vec upozorním, Mirko, aby sme hovorili aj o veciach, ktoré sa týkajú Talianska. Všimol som si, že keď Trump pred pár dňami pohrozil znížením americkej prítomnosti v Taliansku, mnohí analytici, určite nie antiamerickí ani polemickí, si to všimli a upozornili Američanov, že základne v Taliansku, nie v Nemecku, ale v Taliansku, sú pre Američanov nekonečne užitočnejšie než pre Talianov. V tomto historickom kontexte, v tomto geostrategickom kontexte. A preto aj v tomto ohľade, že si to videl, ste to videli, talianske prieskumy zaznamenávajú, že 80% talianskej verejnosti považuje Trumpa, v tom najlepšom prípade, za obrovského babráka. Pozrite sa, ani počas vojny vo Vietname neboli takéto výsledky. Pretože sa to netýka Spojených štátov ako krajiny, ale politického vedenia Spojených štátov. Nešikovia. Kým on nechával zatýkať latinskoamerických umývačov riadu, ktorí vozili deti do školy v Amerike. Niekomu, kto žije v Ancone, alebo v Perugii, alebo kdekoľvek chcete, na tom veľmi nezáleží. Ale keď ideš natankovať a nájdeš benzín za 2,12 € za liter, napadne ti, prečo sa tá cena dostala až sem? A ak je celá Trumpová stratégia o tom, že pred voľbami nám to 100-krát sľúbil, potom sa všetko vráti do starých koľají. Benzín. No, žiadneho Taliana nepresvedčí niekto, kto rozmýšľa takto. Pretože Giorgio Alfaras ti povie, že zvýšiť cenu benzínu je jedna vec, ale znížiť ju je veľký problém. Zdal sa myšlienky, že by sa mu rýchlo podarilo dať situáciu do poriadku. Si sa maj. Pri izraelskom softvéri, Iráncoch blokujúcich internet a Rusoch blokujúcich internet je svet trochu viac zablokovaný ako zvyčajne. Poďme k tej otázke, ktorú považujem za veľmi zaujímavú. Vplyv, aj keď tichý, Číny v tomto príbehu. Pretože aj tak poslali lode a kontrolovali situáciu. A mimochodom zdroje, ktoré si mi poslal, sú samotné čínske zdroje. Zaujímavé je to aj z hľadiska rezerv, pochádzajú priamo z programu China Energy Transformation Program, takže vieme, že ide o nimi deklarované zdroje. Nech sa páči. To je, povedzme, akýsi think tank, ktorý používa aj čínske zdroje. Takže si myslím, že je to to, čo sa najviac približuje oficiálnym zdrojom, ktoré samozrejme uvádzajú oni. A v podstate som na tento dokument narazil hlavne vtedy, keď som sa zaoberal témou, čo robí Čína v tomto konflikte. Že v podstate, ako viete, samozrejme Čína, ako sme už povedali predtým, je však zapojená do tohto konfliktu z hľadiska energetických dodávok. Predovšetkým v tom zmysle, že nie je zasiahnutá len krajina, povedzme, priateľská, ale predovšetkým krajina, ktorá je ekonomickým partnerom. A to je hlavný dôvod.
A môžeme práve začať týmto veľmi stručným údajom, ktorý vám môžem poskytnúť. Podľa týchto údajov, ktoré sa však týkajú minulých rokov, teda posledných rokov, na ktoré máme údaje, teda za roky 2024 až 2025, do akej miery som to mohol vypočítať? Závislosť Číny od ropy, ktorá prechádza cez Hormuz. Nie je to, povedzme, nenapraviteľné. Je to však významné v tom zmysle, že keď som použil tieto čísla, vyšlo z toho niečo. Približne 30% ropy, ktorú používa celá Čína, v predchádzajúcich rokoch prichádzala práve z priechodu, teda z Hormuzu. Ale ak sa pozriete na tento mix, ktorý tu vidíte, práve na grafe, energetický mix, teda v podstate súhrn energetických zdrojov, ktoré Čína využíva vo svojej ekonomike. Ropa tvorila približne 67%, ku ktorej by sa mal pripočítať aj plyn, pretože aj časť plynu, ktorý prichádza do Číny, prechádza cez Hormuz. Ale chápete, že to nie je nič, povedzme, mimoriadne zásadné, treba to však povedať. A tu ja neviem, treba sa pozrieť, či aj ten malý podiel, ak ho nie je možné nahradiť, je naozaj kritický. Teda či je kritický nedostatok aj toho malého alebo ešte menšieho, povedzme, podielu. Takže, keď už to bolo povedané a je jasné, že tu existuje určitý vplyv, samozrejme významný na čínsku ekonomiku, najmä ako už bolo povedané aj predtým, ak dojde k tomu, že kríza bude pokračovať ešte niekoľko mesiacov, takže ani veľké čínske rezervy už možno nebudú schopné to vyrovnať. Už niekoľko mesiacov sa niektorí pýtajú, prečo Čína nič nerobí. Nie, existuje celá skupina ľudí, samozrejme tých, ktorí možno menej sympatizujú, povedzme, ak mi dovolíte ten výraz, so Západom. Existuje celý tábor pročínskych stúpencov, ktorí hovoria, Čína nič nerobí, prečo nezasiahne, prečo neposiela zbrane a tak ďalej a tak ďalej. Čo je podľa môjho názoru a podľa toho, čo som zistil, v podstate pravda. V tom zmysle, že Čína z hľadiska vojenskej podpory, ale aj len podpory vo forme dodávok zbraní, predaja zbraní Iránu, nie len od začiatku tejto krízy, ale aj predtým. Ako si možno spomeniete, bola vojna 12 dní a ešte predtým boli výmeny. Jednoducho povedané, výmeny útokov s Izraelom v predchádzajúcich rokoch, teda počas celého tohto obdobia. Čína. Nie je to tak, že by sme hovorili, nemôžeme zdôrazniť veľký čínsky zámer vojensky posilniť Irán alebo otvoriť svoj arzenál zbraní iránskym nákupom. A podľa mňa je to jeden z faktorov, ktorý treba zohľadniť, okrem toho, ktorý ste spomenuli predtým. Podľa mňa veľmi dobré, veľmi zaujímavé, naozaj veľmi zaujímavé vo všeobecnosti. Teda to, že nie je isté, že Čína sa bude správať tak, ako by sa očakávalo od vojenskej superveľmoci, ktorá chce ukradnúť globálnu hegemóniu. Jeden z hlavných faktorov je práve to, že Čína dnes, aj keby chcela, vojensky v Indickom oceáne nemôže urobiť veľa. V skutočnosti môže urobiť veľmi málo. Už sme to spomenuli, teda tento problém sme už veľmi stručne načrtli v inom živom vysielaní tu. My sme to napísali v knihe o Pacifiku pred rokom a pol, všetko pekne, flotila a tak ďalej, ale podobne ako Američania nemôžu opustiť základne v Európe, pretože inak by nemali možnosť projekcie sily. Číňania majú krásnu novú flotilu a tak ďalej, ale veľmi málo základní. Presne tak, áno. V podstate si zhrnul to, čo som chcel povedať, teda máš dar stručnosti a presne si to vystihol. Ide o to, že Čína má túto flotilu, ktorá nie je len početná, ale aj drahá. Tiež do nej v posledných 10 ročiach investovali obrovské peniaze, veľmi moderná, veľmi schopná, druhá najväčšia na svete. A dokonca je blízko vlastných brehov, teda v Pacifiku samozrejme, blízko Číny. Podľa mnohých analytikov už má určité šance vyhrať stret so západným námorníctvom o Tajvan. Avšak, ak sa presunieme do scenára, ako je Indický oceán, alebo smerom k Hormuzskému prielivu, Čína je výrazne obmedzená, ako napríklad nasadenie námorných síl. Po prvé, kvôli nedostatku základní, po druhé, kvôli nedostatku flotily, povedzme, diaľkových zásobovacích lodí, čo je ďalšia vec, ktorá ju odlišuje od amerického námorníctva, ďalší z jej slabých bodov v istom zmysle. Pretože kedysi aj Sovietsky zväz, videli ste to predtým, tá mapa už mala, povedzme, rozsiahlejšiu sieť základní, než akú má dnes Čína. A aj pre Sovietsky zväz to bol slabý bod sovietskeho námorníctva. Ako vidíte, už mal pomerne rozsiahlu sieť námorných základní.
alebo teda krajiny, ktoré podľa dohôd, ktoré boli uzavreté, mali v podstate umožniť zásobovanie sovietských vojenských lodí počas studenej vojny. Čína má dnes len jednu vojenskú a námornú základňu mimo svojho územia, a to v Džibuti. Je to malá základňa, tá, ktorú vidíte tu, otvorená v roku 2017, ak sa nemýlim. Má molo, ktoré môže prijať 34 vojenských lodí alebo jednu veľkú vojenskú loď, ako sú lietadlové lode. A napriek tomu ju samozrejme používajú. Doteraz Čína prakticky neustále nasadzuje v Indickom oceáne malú námornú skupinu, ktorá pozostáva z dvojice lodí, v podstate podporovaných zásobovacou loďou. A toto trvá už mnoho rokov. Avšak v prípade hypotetického konfliktu, a práve tu si všimneme, že Čína ani nemôže skúsiť použiť túto kartu ako hrozbu. V tomto sektore by táto základňa bola predovšetkým ťažko využiteľná, pretože v Džibuti vidno, že je tam čínska základňa, ale sú tam aj všetky ostatné potom západné základne, ktoré sú ešte väčšie, a predovšetkým samotné Džibuti. je v podstate nemožné ju zásobovať v prípade vojnového scenára zo strany Číny. Nemá ani dostatočne dlhú dráhu na pristátie veľkých lietadiel a nemá ani významné obranné systémy. Takže ak odrátame túto malú základňu, Čína by v podstate musela vyslať námornú údernú skupinu zo svojich vôd a neustále ju zásobovať svojou flotilou zásobovacích lodí, ktorá je však, aby som to skrátil, veľmi obmedzená. Takže ak má Čína nielen kvalitne moderné bojové lode, ale už aj veľký počet bojových lodí, nemá však zásobovaciu flotilu na takej úrovni, aby mohla operovať ďaleko a celé mesiace alebo týždne mimo svojich vôd. V podstate, čo by sme mohli odhadnúť, že by Čína mohla urobiť v krátkodobom horizonte, keby to urobila, hoci to neurobí? Pravdepodobne, ak by chcela naozaj pohroziť vojenským zásahom, mohla by na najvýš odporiť, podľa toho, čo vieme, podľa schopností týchto zásobovacích lodí, pravdepodobne 2 alebo 3 malé skupiny, čo sú 2 alebo 3 dvojice viac menej stíhačiek, torpédoborcov, fregát, veľmi, veľmi málo, ak je protivníkom americké námorníctvo. S tým všetkým, so všetkými spojencami a celou podporou základní v podstate celej koalície. Takže Čína, toto treba mať na pamäti z vojenského hľadiska. Nemôže sa tam ani on pokúsiť zahrať túto kartu na druhej strane. A vraciam sa k tomu, čo povedal Capitini predtým. To, že je dnes v tejto situácii, znamená, že Čína neuvažovala o tom, že by chcela zahrať túto kartu. Keď práve budovala námorníctvo, ktoré je vynikajúce v Pacifiku, ale nie je určené na projekciu sily v iných oceánoch. Takže aj toto je údaj, ktorý treba zvážiť. A aby som uzavrel tému Číny, zaujímavý údaj, povedzme taký pikoškový. V posledných hodinách alebo dňoch sa objavila takáto informácia. Konečne bolo v tomto konflikte použité nové čínske zbraňové vybavenie. Zaujímavé na tom je toto. Objavila sa fotografia tejto čínskej zbrane, ktorá je v podstate jedným z prototypov čínskych laserových protidronových obranných systémov vyvinutých v posledných rokoch. Ale neobjavila sa žiadna fotografia tohto systému v iránskej službe. Ale v Spojených arabských emirátoch sa v podstate ukázalo, že Emiráty niektoré z nich kúpili a testujú ich alebo ich používajú proti Iránu v tomto konflikte. Takže aj toto vás nutí premýšľať o tom. Najskutočnejšia a najviac, povedzme, kinetická pomoc, ktorá bola odhalená, nie je to iránska strana. Nie je pravda, že nerobí vôbec nič. V tom zmysle, že Čína Iránu poskytuje komponenty pre priemysel. Samozrejme obchoduje a tiež jedna z lodí Spojených štátov, lodí, ktoré Spojené štáty zadržali počas námornej blokády, zdá sa, že obsahovala čínske komponenty na výrobu rakiet. Takže nie je pravda, že nerobí vôbec nič. Ale ako vidíte, nie je to práve správanie, povedzme, superveľmocí, ktorá chce viesť vojnu. Tak, a v skutočnosti by som to uzavral ešte jednou vecou, ďalšou otázkou, podľa mňa zaujímavou, pretože sme predtým hovorili o tom, ako o rozdiele práve, povedzme, v obraze, ktorý vychádza z tohto konfliktu medzi veľmocami. Teda Čína, ktorá pôsobí trochu ako možno relatívne nezainteresovaná, ale predsa len ako veľmoc, ktorá je akoby dospelým v miestnosti, zdá sa. Že neeskaluje, drží sa svojho, povedzme to takto, v tomto prípade absolútne neútočí na druhú stranu. Spojené štáty. Hovorili sme predovšetkým o vojenskom fiasku, pretože ide o veľmoc toho rangu a s takými výdavkami, aké majú Spojené štáty v oblasti armády, toto sa nečakalo.
Ale predovšetkým sme podľa mňa správne hovorili o strate dôveryhodnosti tej krajiny, ktorá by mala byť globálnou superveľmocou, svetovým policajtom, alebo aj z pohľadu globálnej ekonomiky, ten, kto zaručuje poriadok a prosperitu, globálnu ekonomiku. Medzi rôznymi stratami dôveryhodnosti sme podľa mňa dnes večer vynechali jednu veľkú, ktorá je ďalším prvkom, ktorý ja vidím, usmievam sa, ale v skutočnosti nie je veľmi na smiech. V tom zmysle, že medzi mnohými Trumpovými výrokmi v poslednom období sa tento týždeň objavil jeden celkom zaujímavý. Spomínali sme, myslím, názov Project Freedom už predtým, teda v podstate minulú nedeľu, medzi nedeľou a pondelkom. Trump zverejnil tento tweet, tento príspevok na svojej sociálnej sieti, v ktorom tvrdil, že spúšťa tento údajný Project Freedom. Teda v podstate dával akési povolenie obchodnému ložstvu z mnohých krajín, ktoré uviazlo v zálive, ako si viete predstaviť. A ide aj o humanitárnu tragédiu, pretože na týchto lodiach sú posádky, ktoré sú zablokované. Jednoducho povedané, tvrdil, že od pondelka sa v podstate môže začať. Aby sa uľahčil odchod týchto obchodných lodí, čiastočne sa znovu otváral Ormus. V podstate sa podporoval pokus o prechod cez iránsku blokádu a okrem iného to prezentoval ako akúsi dohodu dosiahnutú s Iránom. Takže to nebolo tak, že by povedal, skúsime to, ideme, bojujeme. Možno práve preto, že Trump toho každý týždeň natára toľko, tak to nevyvolalo až taký rozruch. Podľa mňa je to však ďalší obrovský prvok nespoľahlivosti na trápnej úrovni. V tom zmysle, že ak sa pozrieme na to, čo sa stalo dokonca už asi hodinu pred jeho príspevkom, takže on si túto akciu musel minimálne pripraviť asi hodinu pred svojim príspevkom. Obchodná loď sa pokúsila prejsť cez Hormuz z tej strany, o ktorej Trump hovoril, že tam bude tento nový koridor, a bola zasiahnutá Iráncami. V nasledujúcich 2 dňoch to skúšali ďalšie obchodné lode. Ďalšie 3 lode boli zasiahnuté, 2 boli zasiahnuté pri pokuse o prechod, ďalšie 2 blízko pobrežia Spojených arabských emirátov. Takže Irán v podstate nielenže nesúhlasil, ale dokonca sa mu podarilo zasiahnuť lode, ktoré sa pokúsili urobiť to, čo Trump tvrdil, že je možné urobiť. Trump tiež povedal, že americké námorníctvo bude tieto lode sprevázať a chrániť, ale ak sa o to pokúsili, nefungovalo to. Zo všetkého toho je jediným úspešným americkým prvkom v rámci projektu Project Freedom doteraz len samotný vstup. Zdá sa, že ani túto nie je úplne na 100%. Zdá sa však, že ide o 2 americké torpédoborce, ktoré v tom čase, keď sa obchodné lode pokúšali vyplávať, americké torpédoborce vstúpili do zálivu a doteraz by mali byť práve v zálive. Malá poznámka, ak dovolíš, práve k tejto záležitosti ohľadom toho, že vás budeme sprevádzať. Americké námorníctvo nepovedalo, že vás bude sprevádzať. Ponúklo akýsi dážnik so stredným až širokým dosahom, ktorý poskytujú lietadlá, satelitné sledovanie a na mori aj niekoľko vrtuľníkov proti člnom. Toto a odporúčanie držať sa pri pobreží Ománu, aby sa predišlo mínam. Toto bolo to, čo ponúkali Spojené štáty. Nikto neponúkol sprevádzať lode, povedali, pozrite sa, my vám garantujeme tento druh dážnika, viac menej rozšíreného, ktorý by mal teoreticky fungovať. V tomto bode je na vás, majiteľov lodí a v druhom rade kapitánoch lodí, aby ste posúdili, či to, čo vám ponúkame, je dostatočné alebo nie na to, aby ste sa dostali preč. Marketingová omáčka bola takáto. Robíme to nie preto, aby sme prerazili blokádu, ktorú sme sami vytvorili, ale aby sme umožnili posádkam jesť, piť a vrátiť sa k normálnemu životu. Ako humanitárny čin. To, že majiteľi lodí a kapitáni v Perskom zálive odpovedali, áno, veľmi nás to teší, dobre, vezmeme to na vedomie a dáme vám vedieť. Pretože prakticky takmer nikto nebral túto ponuku vážne z hľadiska bezpečnosti plavby na tom krátkom úseku mora. Tých pár, ktorí to brali vážne, ako si správne pripomenul, čo sa im stalo? Povedzme, že to bol plán, o ktorom samotné námorníctvo Spojených štátov hovorilo. Pozrite, my nedokážeme nikoho eskortovať, nikoho v Hormuzskom prielive. Prepáčte, že som skočil do rečí. Nie, v skutočnosti to bolo užitočné, pretože som si to pravdepodobne zle pamätal, išiel som si nájsť ten tweet. V skutočnosti som možno príliš optimistický, pretože on hovorí, pomôžeme vám dostať sa z tejto katastrofy. V podstate
Takže povedzme, že vám ukážeme cestu, choďte vy dopredu, presne tak. Počuj hlas, áno, poď ku mne. Som ten, čo máva rukami mimo mínového poľa. Áno, to som ja. Treba povedať, že skutočne všetky lode, ktoré boli zasiahnuté, sa zdajú byť zasiahnuté práve na tej trase pri Ománe, ktorú oni označili. Takže ďalší veľký ťah. A ešte jedna vec, na ktorej sa čiastočne zhodujú aj Iránci, aj Američania, je, že tie dva torpédoborce sa zdajú, že neboli zasiahnuté. Pretože nemáme dôkazy, že by boli zasiahnuté Iráncami, ale boli teda terčom útoku. Teda Američania hovoria, že vstúpili samozrejme hrdinsky dopravení vrtuľníkmi pod nepriateľskou paľbou a podarilo sa im to, ale aj Iránci povedali niečo v zmysle, že na nich vystrelili varovné výstrely. Takže aj tu sa pravda hľada ťažko, ale pravdepodobne naozaj mohli vstúpiť. Našiel som aj satelitný záber tých dvoch torpédoborcov, ktoré tam pravdepodobne boli na druhý deň v zálive. Je to záber, ktorý nie je veľmi kvalitný, pretože ide o satelity s nízkym rozlíšením. Podľa dĺžky to vyzerá, že sú to oni, ale nie sme si tým istí každopádne. Toto všetko, presne tak, tento prípad. Donald Trump mimochodom potom urobil ďalší príspevok, v ktorom povedal nie. V skutočnosti, keďže nás o to požiadal Pakistán, rokovania prebiehajú tak dobre. Prerušujeme tento krok, pretože nie je úplne jasné prečo, ale v podstate preto, že bol prekážkou rokovaní. Evidentne, a toto je povedzme posledná, v istom zmysle, posledná Trumpová záležitosť, povedal by som tento týždeň, možno, pre Boha. Tie, ktoré sa dejú, kým teraz hovoríme, možno budú aj ďalšie, ale toto je ďalší veľký úder. Tuto máte, vidíte satelitný záber, to by mal byť jeden z dvoch torpédoborcov, ako sa dá pochopiť z tohto hrozného obrázka. Toto sú satelity, tie bezplatné, tie Sentinel, ktoré sú však veľmi užitočné, pretože sú prístupné pre všetkých a často prelietávajú. Dá sa to zistiť podľa dĺžky, v tom zmysle, že je tam mierka, môžeš vypočítať, aká je tá loď dlhá. A keď vieš, aké dlhé sú americké torpédoborce, približne môžeš ísť s vyučovacou metódou. Samozrejme, s takouto kvalitou nemáš úplnú istotu, závisí to aj od toho. V tomto prípade je kvalita ešte nižšia ako zvyčajne. Je to naozaj biedné, ale podľa mňa nám to dáva dobrý náznak. Tak, ako som hovoril. Na záver. Takže opäť Trump naznačil niektorým, že ako hovoril, vo všeobecnosti našťastie ho neposlúchajú všetci, ale len niektorí ho poslúchajú a zaplatili za to. Mimochodom bola zasiahnutá aj francúzska loď, predstavte si. Francúzska kontajnerová loď. Druhýkrát, aspoň neviem, či tam nejakú nezabudli, druhýkrát Trump povedal, že blokádu, alebo teda naznačil, že blokádu bolo možné prejsť. Toto sa už stalo pred niekoľkými týždňami, pamätám si, že sme o tom hovorili. Už sa to stalo aj predtým, keď Trump napísal tweet, v ktorom v podstate opäť naznačil, že sa dá prejsť a aj Irán už vtedy zaútočil na lode, alebo ich aspoň odrazil a pohrozil im. Takže sa v tomto bode pýtam, nech už Trump od tejto chvíle povie čokoľvek. Ako je možné, či už na diplomatickej úrovni, ale aj na úrovni obchodných spoločností, dať čo jo najmenšiu dôveru tomu, čo hovorí? V skutočnosti, správy spred minúty, je 22.29, táto bola zverejnená o 22.28, nie sme ďaleko, ale stále ešte neexistuje dohoda. Uvádza to agentúra Axios s odvolaním sa na zdroje z Bieleho domu. Vláda dúfa v diplomatický prelom do ukončenia cesty Donalda Trumpa v Číne, ktorá je naplánovaná na budúci piatok. Potom sa to zmení, možno, ja neviem. Ak do toho dátumu nebude dosiahnutá žiadna dohoda, podľa zdrojov by prezident mohol opäť zvážiť možnosť nariadiť vojenskú akciu. Neviem, bude to už 86. odloženie útoku, takže už aj toto odkladanie je bežné. Nie, pretože ak blafuješ s vojenskou hrozbou, nemôžeš to robiť do nekonečna, lebo úplne stratíš dôveryhodnosť. A ešte si predstavme, že doteraz sme viackrát videli, keď bola vojna, povedzme, vo vysokej intenzite. Pred mesiacmi sme viackrát počuli z izraelských alebo amerických zdrojov, že v podstate tvrdili, že zničili väčšinu rakiet, odpaľovacích zariadení, skrátka iránskych zbraní. A potom sa to nestalo. Každopádne nie na takej úrovni, dokonca dnes som čítal článok v jednom americkom denníku, úprimne si nespomínam v ktorom, ale bol to jeden z najväčších,
Dokonca znižoval percento zničených odpaľovacích zariadení na 20% alebo niečo podobné. Takže tvrdili, že v skutočnosti veľká časť iránskeho arzenálu bola obnovená. Ale všetko toto, aby som povedal čo? Že s útokom viac menej, nehovorím, že prekvapivým, ale predsa len s relatívne nečakaným útokom, alebo aspoň jednorázovým útokom, si predstavte útok zajtra. Po všetkých týchto varovaniach, po celom tomto čase na prípravu, Irán bude úplne pripravený. Bude málo čo bombardovať, okrem toho, čo sa nedá skryť. Všetko presunie, rozptýli, čo sa dalo presunúť, skrie a potom znova vráti na miesto. Okrem iného si pri predchádzajúcich útokoch všimol, kde bol zraniteľný. Kde menej, kde napríklad Američania dokážu podniknúť viac bojových zletov a kde sa tieto záležitosti dostanú menej. Irán samozrejme v týchto týždňoch robí len to. Iránsky vojaci sa pripravujú na druhú kapitolu tohto konfliktu a je ťažké si myslieť, že by boli menej pripravení ako na tú prvú. Robia aj ďalšiu vec, ktorá je dosť dôležitá. Zdokonalujú svoj proces zameriavania. To znamená teraz. Toto je pre obrannú časť. Ako sa ochrániť pred úderom, ktorý by mohli dostať. Druhá časť je, ako dokázať zasiahnuť tam, kde to najviac bolí. Na základe skúseností, ktoré získali počas tohto mesiaca vojny, čo bolo nesprávne, aký typ rakety by mohol fungovať lepšie, alebo by sa nemal použiť. A možno pošleme 3 namiesto 2? Všetko, co sa za toto období naučilo a zdokonalovanie, možno proces určovania cieľov podľa strategickej zraniteľnosti. To znamená, že mohli zdokonaliť plán a povedať si, dobre, podľa vás, ak by sme Izrael vystavili masívnemu útoku naozaj za 4 dní, ktorý im, povedzme, zrovna zo zemou prístav v Haife, tu odsolovacie zariadenia, 2 rafinérie, ktoré majú, to znamená, že sa zameriame na tieto veci. Ako dlho to vydrží, ako dlho môže ten štát vydržať. Toto som mal na mysli. Tento mesiac veľmi poslúžil na vytváranie plánov. Plánov, ktoré sú založené na skutočných skúsenostiach, nie na tých, ktoré boli získané pred rokom. Ma maturate un mese e mezzo fa. Takže je tu aj tá útočná časť, nie len obranná časť. Absolútne, v istom zmysle. Často sa hovorí, že každá armáda je pripravená bojovať predchádzajúcu vojnu. Ale v tomto prípade je to vojna, ktorá prebieha teraz. Pretože ak sa naozaj práve teraz znovu rozbieha, sú naozaj pripravení bojovať túto vojnu ešte lepšie? Ktorá má v podstate rovnaké charakteristiky ako pred 2 mesiacmi? A práve tu sa podľa mňa opäť vraciame k tomu, čo sme už povedali. Začíname naživo. Teda zamyslite sa nad úlohou všetkej tej satelitnej rozviedky, ktorú Iránci v týchto mesiacoch analyzovali. Teda, presne tak, v akom zmysle? Pochopiť, kde raketové alebo dronové útoky najčastejšie prenikli, napríklad, a kde sa ich ani neoplatí robiť týmto spôsobom. Ak napríklad protiraketová obrana ukázala, povedzme, že izraelská obrana bola veľmi účinná. Najprv pozdravujem mačku generála. Ak sa obrana ukázala ako veľmi účinná proti určitým typom stredne doletových rakiet, možno by sa Irán rozhodol ich už viac nemíňať na takýto typ cieľa a použiť ich proti iným. Naopak, ak sa obrana ukázala ako veľmi neúčinná proti, proti lacným samovražedné drony, Irán by možno nemíňal drahé rakety, ktorých má menej, ale použil by iba samovražedné drony. Ako vieš, že nepriateľ má len túto obranu, takže existujú všetky tieto výpočty, alebo ďalší, ktorý mi teraz napadá, napríklad, mohli si to všimnúť v podstate na základe skúsenosti. Do akej vzdialenosti umiestnime americký lietadlový zväz? Zvyčajne, keď odhalí dron, ktorý pošleš na prieskum a zostrelí ho vo vzdialenosti niekoľkých desiatok kilometrov, je odhalený a zostrelený. Aj tam sa dá táto informácia využiť na to, aby si vedel, ako veľmi môžeš riskovať s prieskumom a kedy sa radšej držať v bezpečí. V podstate teda vidíš, že je tu veľa otázok. Daniele a Giuseppe, uvidíme, či... Sú tu náklady tejto vojny, je to téma v Amerike, okrem hospodárskej krízy, ktorú spôsobuje, ale ide práve o tie skutočné náklady. Viem to, pretože viem, že bolo pojednávanie a podobne a Trumpov tím nebol ani schopný predložiť rozpočet alebo odhad. Presne tak. Predtým som spomínal sumu,
ktorá určite narástla, ale minulý týždeň bola odhadovaná na 25 miliard dolárov len na zbranie a podobne. A toto je bod, ktorý sa zdôrazňuje aj vo Washingtone. Aj Capitini to predtým spomínal. Tu si nielen minul veľa peňazí, ale si aj vyprázdnil. Niektorí hovoria, že 40% raketového arzenálu Spojených štátov amerických, ktorý sa nedá obnoviť za pár mesiacov. Je to trochu ako to, čo hovoril George R. Faras o ropných vrtoch. Samozrejme, potrebuje to veľa času. Prvými, ktorí počítajú, koľko rakiet Američania použili proti Iránu, sú práve Číňania. Čím viac ich Američania použijú proti Iránu, tým menej ich budú mať zajtra na ochranu Tajvanu. Takže toto je jedna vec. Otázka nákladov je jasná, pretože máš tlak, je to niečo, čo každý, kto sleduje Parabellum, hneď pochopí. Máš tlak americkej spoločnosti. Nie preto, že nevyhráva v Iráne, ale preto, že sa zvyšujú životné náklady pre niekoho, kto ani nevie, kde je Kanada, nie je to ešte Irán. A preto je v posledných dňoch tlak spoločnosti na časť republikánskych poslancov. Pravdepodobne ste videli, že v posledných dňoch sa Trump s nimi opäť stretol, na ktorej opäť zopakoval to, čo povedal v januári, teda že to uznal. Hlasuje sa v Spojených štátoch amerických, prídeme o snemovňu. Ale dnes ráno bola vo Washington Post veľmi zaujímavá analýza, ktorá hovorí, že dnes riskujú stratu aj Senátu. Čo neznamená len politickú, mu znamená to, že niekto pôjde do väzenia. Teda sme v situácii, kde sa americká spoločnosť na politickej úrovni natoľko vyostrila, Donald Trump sa snaží dostať do väzenia bývalých riaditeľov FBI, CIA a tak ďalej. Ale buďte si istí, že ak vyhrá opačná strana, ktorá je dnes v menšine, už mu to nikdy neodpustí. To znamená, že si nahromadil sériu nevraživosti, najmä vo Washingtone. Vo Washingtone sú tisíce bývalých kolegov kapitánu, tisíce generálov z Pentagónu, vedúcich z FBI, CIA, ktorí tam boli. Asi 300,000 federálnych zamestnancov v lani prepustil Musk, ale najmä v Washingtone je množstvo vysoko postavených vedúcich, ktorí boli vyhodení na ulicu a už sa nevedia dočkať, kedy si vybavia účty. Ak prehrajú republikánske voľby, a dnes to tak vyzerá, že ich prehrajú, takže sa začína ozývať práve na tú otázku, ktorú si položil ty, náklady na vojnu. Začína sa to ozývať, najmä v niektorých amerických podcastoch. Reč priemerného amerického voliča, ktorý hovorí: prepáčte, ale veď ste znížili zdravotnú starostlivosť. Ale sľúbili ste, pretože toto je to, čo zaujíma každého človeka, ale hovorili ste, že americké lieky, ktoré majú vysoké náklady, sú hanebné, povedzme to tak, hanebné v porovnaní so zvyškom sveta. A nie je pravda, že je to kvôli cene peňazí, ako ste mi povedali. Potom ste rozobrali aj ten zvyšok automobilového priemyslu, Teslu a podobne, ktorý konkuroval Číňanom. Dnes by sa mi veľmi hodilo mať elektrické auto. Vrátili ste ma k fosílnym palivám, čím ste odstránili Ameriku z konkurencie. Razíte Číňanom cestu a nechávate Američana, aby sa potýkal s fosílnou energiou, ktorá je čoraz drahšia a viac znečisťuje. A ty sa pýtaš, za čo vlastne Trumpová administratíva toto urobila. Je zrejmé v posledných dňoch, že táto otázka bola ľahko predvídateľná. Čím bližšie sú priebežné voľby, tým viac americká verejnosť žiada svojich zástupcov. S touto záležitosťou okolo vojny s Iránom, kam tým chcete dôjsť? Je to zrejme, nehovorili sme o tom. Ale aj táto návšteva Rubia u pápeža. Pozor, v prieskumoch, keď Trump pred pár dňami opäť urazil pápeža, 2/3, dokonca aj republikánov mu povedali: ty si sa zbláznil,
Povedali mu to Američania, nie nejakí neznámi ľudia. To znamená, že v americkej spoločnosti je v tejto chvíli problém s ekonomikou, ale aj s prístupom samotného Trumpa. Možno ste videli, že na Floride otvorili prvé letisko pomenované po ňom. Ale to je len prvé, pretože čo potom urobil? On žiada, aby zmenili aj názov letiska v Dallase a stanice Penn Station v New Yorku. Povedal, ak nie, nedám vám federálne financie. Takže chápe, že dnes, zajtra, deň za dňom je to ekonomická situácia ako vo všetkých krajinách sveta, ktorá mení život. Čo robí Trumpov prieliv? Trumpov prieliv, veď to nám ešte chýbalo. Vec ohľadom munície je veľmi zaujímavá, či už z pohľadu obstarávania, pretože hneď ako vypukla vojna na Ukrajine, potom nastal chaos v októbri 2023. V pásme Gazy bolo prvou obavou, ktorú všetky výskumné centra zdôrazňovali, že Amerika nie je schopná zvládnuť dva konflikty strednej intenzity. A teda zásobovať dve fronty. To bolo presne to, čomu sa chceli vyhnúť rýchle zásahy, aj koaličné. Pomoc Izraelčanom proti iránskym útokom bola vlastne spôsobom, ako povedať, skončíte to tu. Pomôžeme vám párkrát, ale potom dosť, decko, prestaň sa hrať. Pretože nemôžeme robiť tieto zásahy do nekonečna však. Myslím si, že toto je tiež jeden z dôvodov, prečo pravdepodobne aj Izraelčania proti Iránu? Ako keby chceli povedať, pozri, nemusíš nás doživotne strážiť ako deti. Dajme im poriadnu ranu, zložme ich na lopatky, aby ste nás nemuseli strážiť za každým, keď sa rozhodnú na nás zaútočiť. A namiesto toho dosiahli presne opačný efekt. Na jednej strane máš Európanov, ktorí odkladajú peniaze na nákup amerických zbraní, aby zásobovali Ukrajincov. A teraz máš konflikt, ktorý aj tak spotreboval veľké množstvo tomahawkov, rakiet Rams, striel a patriotov. Takže presne tie dva scenáre, ktoré si nechcel, si vytvoril sám. Aspoň o tom sa hovorilo v 23. Pridám ešte jednu vec. Sú tu dva body, ktoré môžeme spojiť s tým, čo hovoril Giorgio Alfaraz. Trumpová administratíva za 2 mesiace dokázala vyprázdniť strategické rezervy, pretože jeden z problémov, ktorý Alfaraz vysvetľoval, je ten, že Američania skutočne predávajú energiu aj nám. Ale je tiež pravda, že ako všetky veci v živote, ak máš 100 miliónov barelov, to nevyriešiš mávnutím čarovného prútika. Ak predávaš viac než vyprodukuješ, zásoby klesajú. To isté platí aj pre muníciu. Takže tie dve veci, o ktorých hovoríte, idú spolu. A práve dnes ráno vyšiel vo Financial Times článok o tejto téme, konkrétne o otázke zbraní pre Európanov. V tom zmysle, že keď už nemáš dodávky, ktoré si sľúbil, napríklad Nemcom, vytváraš problém, ktorý v podstate zanechá Európu s obrannou dierou na 3 až 4 roky. V tom momente príde politická reakcia. Mirko, a teda dnešní európski politici sú, ako by som povedal, v ťažkostiach. Ale reputačná škoda a strata dôveryhodnosti Spojených štátov amerických, nech je Európa akokoľvek znepokojená, prinúti európskych politikov, Japonsko, Južnú Kóreu a Austráliu, aby sa organizovali nezávislo od Američanov. Aj v budúcnosti, nech bude prezidentom Spojených štátov amerických ktokoľvek, toto je ten hlavný bod. Tentoraz táto prezidentská éra neznamená, že ak sa vráti iný prezident, vrátime sa k akejsi normalite. Už nie je cesty späť. Podľa mňa je škoda z prechodu od impéria k veľmoci už dnes štruktúrálna, ale v tom najlepšom prípade potrvá ešte nasledujúcich 20 rokov. Paolo, záver je na tebe, keďže sme o tom dnes hovorili aj po telefóne. Je možné, že všetky tieto vojna na Ukrajine nestačila? Táto kríza, aj kroky Donalda Trumpa, ako napríklad stiahnutie alebo hrozba stiahnutím, o ktorých vieme, ktoré však z logistického, strategického, operačného hľadiska nemôžu robiť, ale predstierajme, že to Donald Trump postupne robí, pomaly tlačí na politikov aj vzhľadom na konflikt na Ukrajine.
mali odvahu začať sa hýbať z hľadiska vytvorenia európskych ozbrojených síl, pretože sa objavili prvé nesmelé náznaky, veľká opatrnosť, koaličné sily okolo Cypru. Portugalsko aspoň urobilo súpis všetkých, ktorí by mohli byť budúcimi vojakmi. Rovnako to platí aj pre Nemecko, takže aj povedzme zavedenie diskusie o vojenskej potrebe v rámci krajín, čo bolo pred 5 a 6 rokmi rúhaním. Dokonca aj len hovoriť o mobilizácii, aj keby bola len zamýšľaná pomocné síly alebo podobné veci. Navrhol by som udeliť cenu Karola Veľkého Donaldovi Trumpovi. Viete, to je cena, ktorá oceňuje tých, ktorí mali osobitné zásluhy pre Európsku úniu. Protože to, co se Trumpovi podařilo dosáhnout vůči Evropské unie, se předtím nikomu nepodařilo. Nikto jednoducho neodstránil všetku istotu. Ako správne povedal Daniele Moro, je to odstránené. Ten, kto príde po ňom, to neobnoví. Nie je to len o tom, že treba prečkať noc. A toto presvedčilo predovšetkým vedúcu vrstvu. Istý čas, povedzme počas polovice vojny na Ukrajine, keď sa očakával prechod od Bidena k Trumpovi, sa zdalo, že európske vedenie dôveruje tomu, že dobre, Trump odíde a všetko sa vráti do starých koľají. Vrátime sa k dynamike, časom a požiadavkám, na ktoré sme si zvykli. Povieme si, že áno, veď to ani nemusíme dodržať. Teraz sa tento postoj očividne zmienil, pretože si uvedomili to, co predtým žúkal Daniele. Pozrite sa, keď Trump skončí, už sa nevrátime späť. Vrátime sa a zostaneme spôsobom, ktorý je slušnejší, pokojnejší, možno trochu uvoľnenejší. Pokud ide o tento typ vzťahu se Spojenými státmi. Problém je v tom, že naše elity neboli vytvorené na zvládanie núdzových situácií a predovšetkým neboli vytvorené na zvládanie núdzových situácií tejto úrovne. To znamená, že sa rozhodneme presunúť významnú časť rozpočtu štátov, protože si pamätám, Európska únie je mezivládní dohoda. Není to stát, ktorý sa rozhoduje investovať sem nebo tam. Takže musíme požiadať všetky európske štáty, aby vyčlenili významnú časť svojho hrubého domáceho produktu na zbrojenie. Lenže naše elity však oprávnene musia počítať s tým, že musia byť znovu volené, že sa musia uchádzať o hlasy vo voľbách. A toto platí pre vnútropolitickú časť. Ale to, co nám predovšetkým chýba, je, že nemáme žiadnu predstavu o tom, čo robiť, že by sa malo niečo urobiť. Všetci súhlasia, keď sa položí ďalšia otázka, áno, ale čo máme robiť a títo, začíname upadať do úplného chaosu. Pretože už pri identifikácii hrozby, nejakej hrozby alebo série hrozieb, ktoré by boli dôveryhodné pre celú Európu, od jej hraníc s Ruskou federáciou až po jej hranice s Atlantikom. Čo? Aké sú skutočné hrozby, ktoré destabilizujú Európu, ktorá je málo chránená Spojenými štátmi v nasledujúcich 20, 30, 40 rokoch? To je dobrá otázka, pretože podľa odpovede na túto otázku, aké budú hrozby, stanovujú sa doktríny, teda ako sa určujú hrozby a stanovuje sa, čím sa proti ním bude bojovať. Teda aká je vojensko-priemyselná politika, ktorá poskytne Európe prostriedky na realizáciu doktríny potrebnej na odvrátenie hrozieb. Toto je logický proces, ale je to proces, ktorý ešte neexistuje. Ktorý krom toho, že ešte jenom přijde, je jako sledovat kure, které běží, kure bez hlavy, které někam běží a neví, co má dělat. Vieme, že treba niečo urobiť, ale nikto nevie čo. Dostávame kopance do zadku, Paolo, ale nie je to tak. Nie. Povedal si to správne. Dostávame kopance do zadku, to je tá vedúca časť, ale je to zadok. Myslím tým, že keď chýba mozog, zasiahneš jedinú časť, ktorou rozmýšľajú. Takže už rozmýšľajú tou časťou navyše. Kopneš ich aj do nej. Predstav si to. Aký zmetok. Problém však nastane veľmi vážne pre nás, Európanov, pre nás, občanov rôznych európskych štátov.
Pretože otázka, ktorú nám položia je: chlapci, vyberme niekoho, kto tomu aspoň trochu rozumie, teda niekoho, kto dokáže rozbehnúť nejaký proces. Pretože čas typu teraz sa pozrieme, teraz niečo urobíme, teraz o tom popremýšľame. Už to nie je v našich rukách, takže musíme nájsť niekoho, kto je schopný rozvinúť ten proces. Nie sme to len my, ktorí hovoríme o Francúzoch, Nemcoch, Angličanoch, Španieloch a máme k dispozícii ľudí, ktorí to dokážu, ktorí by mali nejaký nápad. Každopádne na druhej strane máme dôkaz práve o tom, čo to znamená. Pamätáte si, keď bola televízny komentár o Kopim muž sám na čele? Tu je, jeho meno je Fausto Coppi. Ve svete cyklistiky to funguje výborne, stal sa s ňou mýtus. Trump to premenil na systém vedenia, ktorý nefunguje, pretože je to mimoriadne zložitý systém superveľmoc. Alebo ako zväzok štátov, ktoré sú v konečnom dôsledku rôznorodé a zložité, ako je Európa. Nemôže to fungovať, ak je pri moci len jeden človek, ktorý medzi tým, aby zostal sám pri moci, úplne odstránil celú túto štruktúru. Poznatkov, kompetencií, pamäti a aj myšlienok, ktoré umožňujú zložitému štátu pohybovať sa pomaly, ale v zrozumiteľných smeroch. My máme niekoho, kto rozmýšľa ako Petroliniho cisár. Výborne, ďakujeme. Hovoria ti výborne, aj keď nič nepovieš. Toto je jeho cieľ. Ale tento systém nefunguje, pretože veľké masy potrebujú zložité projekty a istoty. Zložité projekty, ktoré potrebujú 10 ročia, aby sa zrealizovali. Ak sa rozhodneš vzdať sa cieľa, je to proces, ktorý sa začína v Európe, začína sa dnes a skončí o 40 rokov. Ak chceš urobiť niečo pre seba. Uzavretie. Európa sa z ekonomického hľadiska hýbe, vytvára nástroje na zvládanie krízy za krízou, alebo žijeme zo dňa na deň. Vidíš to takto aj ty? Pripravuje sa niečo, čo by mohlo byť začiatkom projektu, povedzme to takto. Teda diskutuje sa o začiatku projektu. Témy, ktoré sa neobjavujú len tak z ničoho nič. Premiér Kanady povedal, že svet sa zmenil a už neexistuje impérium, ale superveľmoc. Potom sa objavila séria návrhov, slávne návrhy Draghiho, ale tu, nechajme to tak, zásluha. Ale sú to len signály a signály a signály. V určitom bode sa začalo diskutovať, že európsky verejný dlh by mohol okrajovo nahradiť ten americký, ktorý je na tom rozhodne veľmi zle. Týmto sa dostávame k financiám. Takže sú tu tieto silné signály, ale je pravda to, čo predtým hovoril generál, teda že to trvá 10 ročia, teda od momentu, keď sa rozhodneš to urobiť. Nie je to tak pre všetkých. Napríklad táto kríza v Japonsku spôsobuje obrovský problém krajiny, ktoré majú oveľa viac závislostí. Ale aby sme sa vrátili k Európe, musíš si uvedomiť, že, povedzme to takto, Európa sa stala nebojaschopnou. A právom po 2 strašných vojnách a vybudovaní sociálneho štátu už nemáš bojového ducha. Túžba robiť veci, ktorá napríklad v iných krajinách ešte existuje, tu už nie je. V Japonsku sú určité kultúrne veci. Keď si raz nahradil militarizmus sociálnym štátom, už nemáš chuť nútiť ľudí slúžiť v armáde alebo robiť čokoľvek podobné. Takže existujú veľmi ťažké a veľmi zložité kultúrne javy. Takže to nie je tak, že by politici mávnutím čarovného prútika zrazu rozhodli, že Európa sa nielen znovu vyzbrojuje, že jeden z 3 projektov Draghiho navyše vstupuje do vysokých technológií, druhý projekt a tretí sa dokonca stáva aj ekologickým. A veru, aj to treba mať. Prepáčte mi ten vtip. Za stolík. To znamená mať trpezlivosť, pretože toto sú veľmi dlhé historické javy a treba byť trpezlivý, lebo inak to nemá zmysel. Sme na smiech. Európa je Venuša, nie Mars. Spojené štáty nás zožerú, nehovoriac o Číňanoch alebo moslimoch. Treba si zachovať odstup a vedieť, že to, čo sa deje, je pravdepodobne zvládnutelné v priebehu veľmi dlhých časových období.
Zaujímavé je, že na prebudenie Európy nestačil len vonkajší nepriateľ, ale aj priateľ, ktorý sa stal nepriateľom. Oboch ich museli mať. Povedzme, že až do Putina na začiatku prispel, ale povedzme, že hlavným protagonistom, tou hviezdou bola ona. Takže ja ďakujem všetkým za tento večer, takže Eduardo Fontana, všetky zdroje sú v popise, takže ak chcete, pozrite si ich. Boli tu aj ďalšie veci, Daniele Morov, ktorý sa dokáže pripojiť, takže to zvládneme, Giorgio Arfaraz za jeho ekonomické analýzy a generál Paolo Capitini, ktorý utekal domov do Nepy len preto, aby sa mohol pripojiť, takže vždy dokážeme veci zvládnuť. Nakoniec sa vidíme v nedeľu. Pozdravujem aj malú mačičku. A malú mačičku, ktorá sa pozerá do kamery, podľa mňa sa z nej stáva trochu diva. trochu. Dobrú noc. Dobrú noc.